Takže ahojte poslucháči Hala Madrid podcastu, ktorý vychádza vďaka spolupráci s Fotbalné tradične. Opäť sme tu s novinkami z Realu Madrid, čiže tešíme sa na našu už poradí štvrtú epizódu. Spolu so mnou sú tu aj Vlado. Vlado, čau. Ahoj, ahojte všetci. Takisto aj Maťo. Čau, Maťo. Ahojte. A túto časť bude s nami aj Dávid, takže čau, Dávid. Čaute všetci. Dobre, opäť ste si mohli všimnúť, že ideme bez Vilka. Opäť to vyskúšame takto, ale o 2 týždne nám už prislúbil aj svoju účasť, takže verím, že sa vám náš podcast bude páčiť. Pripravili sme si pre vás zaujímavé témy a zhodnotíme si už, ako to býva našou tradíciou, teda výsledky posledného obdobia, odkedy sme sa teda naposledy počuli. Pozrieme sa na nahustený program, ktorý sa odohrá v decembri. A samozrejme sa budeme zaoberať aj témami, ako napríklad nerotovanie zostavy zo strany Carla Ancelottiho, kauza Benzema, možno aj Ferland Mendy. Teraz ponovom sa objavila taká informácia, že by sme mohli získať zaujímavú posilu v lete vo forme Antonia Rudigera, čiže povieme si aj o ňom niečo. A samozrejme opäť dáme priestor aj otázkam od vás, ktoré ste nám posielali na Instagrame, takže budeme sa venovať samozrejme aj tomu. A na záver máme ešte pripravené také menšie prekvapenie. Dobre, chalani, ako sa máte? Povedzte takto na úvod. Vlado by mal začať. Celkom dobre, no, ide zima, moje celkom obľúbené obdobie. Profesne trošku komplikované, lebo to je práve moje obdobie aj v práci, keďže sa venujem. Však kvôli tebe sme aj preložili aj tento podcast. Hej, no, je toho teraz trošku veľa do marca. V marci si budem môcť možno vydýchnuť na nejaké obdobie. Takže, ale dobre. Výsledky sú super z Reálu. To ma teší, takže to je super. Dobre, k tomu sa určite vrátime. David, povedz aj ty, teba sme dlhšie nepočuli, dlhšie si tu s nami nebol. Ty máš tiež také hektické obdobie asi? Tak ja ako zastupujem študentskú časť nášho kolektívu, asi ako jediný, keďže asi všetci už chodíte do roboty. A tak vieš, teraz končí semester, začína trošku ťažšie obdobie každého študenta, učiť sa na skúšky a tak, čiže, ale tak na Reál si stále človek nájde čas, aspoň trochu vypne, zrelaxuje. Klub sa darí, keď sa bude dariť tak aj mne, ak sa darí klubu v škole, tak tým pádom zrobím všetky skúšky a bude to ok. Zrobíme skúšky a bude dobre. Maťo, a ty sa už asi tešíš tak na pondelok. No jasné, na pondelok začína mi zimná prestávka aj pracovne, takže teším sa. Hádam, nás nezavrú do pondelka všetkých a nebudeme môcť odletieť. Tak, myslel som presne ten zájazd, že odletáte vlastne na fanklubový zájazd na zápas Interom Milano. Takže verím, že tá situácia aj s tým novým typom vírusu sa ukludní a že budete môcť odletieť a bude všetko OK. Dobre, chalani, poďme na to. Výsledky posledných zápasov, mali sme tu reprezentačnú prestávku a odohrali sa vlastne 3 zápasy. Samozrejme v čase vydania tohto podcastu bude za nami už aj zápas dohrávky s Bilbaom, takže tomu sa ešte nevieme venovať. Ale zhrňme si teda 3 zápasy. Výhra s Granadou, Šerifom a Sevillou. Vlado, ako by si zhodnotil tieto 3 posledné zápasy? Prvé dva, ktoré si spomenul, čiže výhra v Granade a výhra v Šerife, boli aj čo sa týka herného prejavu, aj výsledkovo potešujúce. Zápas proti Sevie doma už bol pre mňa takým menším utrpením. Úprimne čakal som trošku premiešanie zostavy, ale to zase nenastalo. To bolo práve taký väčší podnet vo mne, prečo ma aj možno ten zápas a ten prejav hneval. Že aj na základe toho, že nebola žiadna rotácia v zostave, tak ten výkon bol tomu ako keby prejavený. Ale chvála Bohu, Vinicius to zobral na seba. Pripomenul mi jeden gól Ronalda, ktorý dal takýto gól podobne, že tiež si pri čiare spracoval a strelil takýto nádherný gól. Takže ten celkový pocit z tohto posledného zápasu mňa vyzvihol hlavne Viniciusa. A samozrejme som veľmi rád za gól Benzemu.
Ale čo sa týka herného prejavu, tu sme videli, že príde trošku asi silnejší súper a už možno začíname mať problémy. Ako si spomínal toho Vinícia, tak v podstate Emilio Butragueño to veľmi pekne povedal, že v podstate to je už taká črta takého veľkého hráča. Hej, nechcem zase úplne že preceňovať Vinícia, však všetko má ešte pred sebou, treba byť zase nohami na zemi aj s ním. Ale určite nám ten herný prejav jeho teší a teda Emilio to zhodnotil tak, že toto je už taká črta tých veľkých hráčov, že dá sa povedať, že z ničoho v rozhodujúcom momente proste dá gól a my môžeme byť radi a verím, že mu to takto pôjde aj do budúcna. Maťo, ty ako by si zhodnotil tieto posledné tri zápasy? No, podobne ako Vlado. S Granadou som nevidel celý zápas kvôli pracovným povinnostiam. Ale videl som časť zápasu, kde sa mi to celkom páčilo. Zápas so Šerifom som videl celý, tam si myslím, že nebolo čo vytknúť, tam sa mi páčilo, že tí hráči vedeli, že to nemôžu podceniť, však vieme, ako to skončil ten prvý zápas, ktorý sa vlastne nestal, aspoň tak som to tvrdil v predošlom podcaste, ale tam to bolo na nich vidno, že nechcú nič podceniť, chcú ísť do toho naplno od začiatku, neskomplikovať si tú situáciu, a tým pádom si zaistili postup, ešte sobie hral to prvé miesto, takže aj s tým Šerifom som spokojný. A čo sa týka zápasu so Sevillou, tak ten prvých 30 minút, povedzme, po to Bruno, čo Sevilla strelila, tak to bola dosť bieda, hlavne v defenzíve. Ťažko povedať, čím to bolo, možno aj to v rotáciou, ale zase na druhej strane budem trošku asi oponovať Vladovi, že nemyslím si, že toto bol zápas, ktorý mal Ancelotti prerotovať hráčov. Skôr si myslím, že to bude s tým Bilbaom. Samozrejme, tento podcast vyjde po Bilbao, ale my ho nahráme pred, takže nechcem veľmi do tejto témy zabrdať, ale nemyslím si, že ten zápas o sebe bol ten, ktorý mal šetriť tých kľúčových hráčov. No a, ale okrem tej pol hodiny, tak potom si myslím, že Real vyrovnal tú hru a v záver už bolo cítiť, že chce za tým víťazným gólom. To sa mi teda páčilo. Vinicius to zobral na seba, ako už bolo spomenuté. Ale čo by som vyzdvihol, je zase skvelý Courtois, to, čo chytil v nastavenom čase pri tej hlavičke, tak to bol excelentný zákrok. Čiže taký možno hrdina toho zápasu, o ktorom sa nehovorí popri Viniciusovi, bol ten Courtois. A to akože, fakt by som chcel vyzdvihnúť ten jeho zákrok v závere po tom rohovom kope. Toto je presne toto je možno tá nevýhoda tých brankárov, že oni niekedy nie sú až tak ospevovaní, ako keď dajme tomu dá nejaký ten útočník taký víťazný gól alebo nejaký dôležitý gól, že niekedy zabudáme na to, že aké zákroky robia aj tí brankári a Kurto a zase povedzme si úprimne, že on nás už nejaký ten čas drží nad vodou tam, on má fantastické zákroky, takže áno, určite by som toto tak doplnil ešte k tomu Tivotovi. A dobre, Dávid, ty to ako vnímaš? Teda stihol si nasledovať tie zápasy? Áno, videl som všetky tri. Sice Granadu som nevidel celý, ale videl som všetko podstatné, čiže neušiel mi ani jeden gól. S Granadou po dlhšom čase dostal priestor na čo som bol veľmi zvedavý. Myslím si, že sa ukázal v celkom dobrom svetle, smerom dopredu, keďže dal gól. Druhý gól dal Mendy. Tá obrana vlastne, mne osobne sa nepáči až tak s Načom ako s Militaom. Ja som dosť veľký fanúšik Milita, čiže možno v tom neviem byť až taký objektívny, ale myslím si, že väčšia časť fanúšikovskej základne už prejede na toho Nača a radšej tam vidí Milita tiež. Zaujímavo pôsobil v tom zápase aj Asensio, dal gól. Asensio je už tiež taký článok Real Madrid, o ktorom sa viac menej pochybuje, nenaplnil potenciál, ale tak niekedy ma ten chlapec ešte vie prekvapiť, keďže vie dať gól, kedy to možno človek aj nečaká, hoci sa nejednalo o nejaký kľúčový zápas, ale tak v lige je asi každý zápas dôležitý. Potom tam bol zápas so Šerifom. Páčilo sa mi, že Real konečne po dlhšej dobe pripísal čisté konto, čo vyzdvihovali aj viacerí hráči, myslím, že na tlačovej konferencii. Hráči hovorili o tom, že sú radi, že sa konečne podarilo udržať nulu, keďže v tejto sezóne s tým zvyknú byť problémy, čo si myslím, že potom môže byť v tých ťažších a vyrovnanejších zápasoch, či už potom vo vyraďovacej fáze Ligy majstrov, alebo aj v tých ligových
tzv. 6-bodových zápasoch veľmi, veľmi podstatné, či sa klubu podarí udržať nulu na svojom konte. No a nakoniec to bol zápas so Sevillou, ktorý mal pre mňa osobitne špeciálnu príchuť, pretože v našej internej typovačke som trafil výsledok aj strelca, keď sa môžem takto pochváliť. A tam sa mi prejav týmu páčil v tom zmysle, že sme hrali tímovo, čo by sme mali hrať síce vždy, ale myslím si, že nikto nehral na seba a ten výkon bol kompaktný smerom dozadu, tam boli, myslím, že mierne občas nejaké chybičky, krásy, ale zápas sa mi páčil a aj som vám písal do skupiny, že mne sa zdalo, že ten zápas mal lepší náboj ako El Clasico, bol taký pikantný, bolo vidieť z toho zápasu, že sa hrajú oveľa, čo som z El Clasica až tak necítil. Doplnil to Viniciusov gól, ktorý zápas rozhodol, čiže mne sa zápas veľmi páčil. No chlapci, neviem, či vy dáte za pravdu, ale tá Sevilla bola asi najlepšie defenzívne pripravená zatiaľ z tých superov, ktorých sme mali v rámci tejto sezóny. Čiže možno aj vďaka tomu to bol veľmi ťažký zápas a rozhodol sa teda až v tom samom závere. Vieš čo, Marek, vieš čím ale to tak môže dobre, byť? Máme, áno. Ja áno, si myslím, áno, že to môže povedz. Byť aj tým, že na druhej strane stál na lavičke Lopetegui, ktorý mal podľa mňa Reálu čo vrácať, čiže ja si myslím, že niečo to bude mať aj s tým. Áno, mal čo vrácať, ale ešte sa mu to vrátiť nepodarilo, našťastie. Aj keď samozrejme klobúk dole pred Julenom, akože ja ho mám rád napríklad ako trénera a v dobrom spomínam na ňo aj z tých čias, keď bol u nás. Dobre, chlapci, zlenuli sme si teda tie posledné tri zápasy, ktoré sme si pozreli a všetky tri boli víťazné, takže asi môžeme byť naozaj že spokojní. Poďme sa ale pozrieť teraz na to, čo nás čaká v tom decembri, lebo december bude dosť nahustený program. Môžeme to asi povedať tak, že ak tam zarátame teda aj ten zápas s Bilbaom, ku ktorému sa ešte nebudeme vyjadrovať kvôli tomu, že nevieme, ako dopadne a v čase, keď vydáme podcast, tak už bude po tomto zápase. Tak dá sa povedať, že zo 6 zápasov hráme, ak to dobre počítam, 4 doma. Hej, je tam teda tá dohrávka s Bilbaom, potom je tam Real Sociedad, vonkajší zápas, to bude určite ťažký zápas, však za chvíľu sa obavíme o ňom. Potom hráme doma s Interom, teda posledný zápas v rámci skupinovej fázy Ligy majstrov. Doma mestské derby s Atletico Madrid, doma zápas s Cadizom ligový a posledný decembrový zápas bude s Bilbaom vonku. Je to taký paradox, že s Bilbaom vlastne v tomto období odohráme 2 zápasy, ale je to teda z toho dôvodu, že ten stredajší bude dohrávka. Dobre, keď sa pozriete na tento rozpis, ktorý sme si teraz povedali, tak čo očakávate od tohto rozpisu? Môžeme to rozčleniť teda zvlášť La Liga, zvlášť Liga majstrov. V Lige majstrov sa jedná teda o ten jeden zápas Interom Milano. Takže povedzme si najskôr tú La Ligu. Vlado, ako to vidíš? Koľko bodov očakávaš z týchto zápasov? Tak zo všetky plný počet. To je očakávanie. Uvidíme, aká bude skutočnosť. No, sú to ťažké zápasy. Najťažší pre mňa není s Atletikom doma, ale v Sociedade. To bude podľa mňa kameň úrazu. Tam pripúšťam tomu, že môžeme prehrať. Ak budeme hrať takto, ako sme hrali so Sevillou, tak môžeme prehrať. Ak budeme hrať dobrý futbal, napríklad ako v Granade, alebo napríklad ako v El Clásiku, že my budeme tí, ktorí budú chcieť diktovať a budeme meniť tempo hry a ja stále verím, že sa trošku na úkor motivácie prerotuje zostava, tak verím v úspechy v týchto zápasoch. Čo sa týka La Ligy, hovorím ešte možno to Atletico, ale tam verím tomu, že doma by sme mohli hladko vyhrať. A čo sa týka Interu, tam som to už v minulom podcaste spomínal, naplnili sa moje slova, že vyhráme teda v Šerife a jednoznačne, tak ak nebude chcieť Karlo meniť zostavy so Sociedadom vonku, tak verím, že potom následný zápas doma s Interom to trošku naozaj prerotuje a dá možnosť ukázať sa aj hráčom z lavičky a možno vyskúšať nejakú inú formáciu. Aj keď samozrejme nebolo by dobré, ak by sme prehrali,
lebo potom by nás čakali, myslím si, o dosť ťažší súperi v 8. finále Ligy majstrov. Aj keď aj teraz, čisto my hypoteticky tam môžeme kalkulovať, že môžeme dostať kľudne Paríž, ktorý je teda druhý v tabulke. Ale potom sú tam tie slabšie týmy ako Porto, Lille, Salzburg. Tá G-skupina, bodaj by sme dostali ten Paríž. Bodaj by sme ho dostali. No, ako ja som si tak potom hovoril, keď som sa pripravoval na podcast, že pozriem tie tabulky asi, jak to vyzerá. No a pozeral som na ten Paríž, že aha, ten je asi istý z druhého miesta, tak ak by sme postupili, bolo by to možno super, super zápas. Ak by sa uvoľnili. To by bolo aké krásne, že opatrenia aj v finále poslali niekam. No, ale bolo by to možno aj taký dobrý námed ísť na zájazd na futbal, ak by sa uvoľnili opatrenia práve na tento zápas. No a celkovo sa mi páči aj tá skupina G, kde môžu postúpiť všetky 4 týmy. Samozrejme Sevillu tam dostať nemôžeme, ak by skončila na druhom mieste. A možno by sa mi páčilo, aj keby Benfica postupí na úkor Barcelóny a zrovna tu by sme dostali, ak by sme skončili prvý napríklad. Takže, čo sa týka Ligy majstre zápasu, asi toľko k tomuto. A potom nás čakajú podľa mňa povinné body. Veľmi ukáže zápas teraz Bilbaom doma, tak na základe toho môže Carlo stavať aj ten vonkajší zápas a s Cádizom byť treba tiež opatrný, lebo vieme, ako dopadol zápas doma s nimi vtedy raz, tak... Takže verím, že to bude povinná jazda, že to budú pekné Vianoce a pekná príprava na Vianoce a samozrejme najradšej by som bol, keby sme mali 6 výher. Ideálne, tak ako David spomínal, s čistými kontami, nejaká motivácia pre hráčov. Super. No vidím, že tebe tá téma rotácií veľmi leží na tom srdiečku, takže teším sa, keď ti dám slovo pri tejto téme, lebo je to podľa mňa asi najsklamujúcejšie. Hej, to je najsklamujúcejšie tvoje slovíčko, takže teším sa, keď budeme pri tejto téme. Že si to Karlo o teba zgustne. Ale dobre, fajn, super, ďakujem. Maťo, ty čo očakávaš od týchto zápasov? Ako to vidíš? Tak rovnako ako Vlado, ten zápas s Realom Sociedad bude jeden z najťažších, nechcem povedať, že najťažší. Ale zase na druhej strane, ak sme mali teda Real Sociedad niekedy dostať, tak si myslím, že je to v celkom priateľnom čase, keďže naposledy prehrali na Espanole, čo sme aj my, ale predsa len je to prehra týždeň dozadu a my sme na lepšej vlne. Predtým remizovali, takže myslím si, že teraz nebudú až tak... než zamotivovaný, ale nebudú až tak sebavedomí ako po tej sérii tých lepších výsledkov. Takže si myslím, že na tom to viac menej v dobrom čase prišlo, aj napriek tomu nabitému programu. Ja by som ten nabitý program počítal už od tej Sevilly, pretože ak som to dobre prepočítal minule, tak vlastne za 2 týždne, rovne 2 týždne tam máme 5 zápasov. Čiže to je dosť náročný program. Očakávam tú rotáciu určite aj doma na Bilbao. Myslím si, že v týchto zápasoch niektorých dostanú od začiatku šancu hráči ako Kamavinga, Asensio opäť samozrejme, na čo určite sa tam prestriedá s oboma obrancami Marcel alebo Gutierrez na ľavej strane. Vázquez podľa mňa aspoň raz nastúpi napravo, na pravej strane obrany. Takže dostaneme sa k tej rotácii, ale očakávam, že sa to naozaj bude musieť rotovať. Možno aj v lige, ak bude dobrý výsledok, tak by som pošetril Benzemu aj o niečo viac minút. Mariano Jovič, aj keď možno nezahrajú, pravdepodobne nezahrajú tak dobre, tak môžu tam odviesť celkom dobrú robotu, uvidíme. Takže tá hlavne tá rotácia, čo sa týka bodov, ťažko povedať. Tiež by som veľmi rád za tých plný počet, ale... Proste nechcem to tak hovoriť, že teraz tým počítam, že bude plný počet, pretože tá La Liga je veľmi vyrovnaná a videli sme zápasy, že každý môže prehrať s každým, takže kľudne nám môžu ujsť tie body. Možno s Atletikom, možno s Cádizom, ako Vlado spomínal. Takže ja očakávam hlavne verím, že bude ten herný prejav dobrý a ak sa jeden zápas stratia nejaké body 1-2 s prižmúrením oka, tak si myslím, že to nebude koniec sveta vzhľadom na to, že aj Atletico, aj Barcelona v tejto sezóne postrácali a budú strácať, takže nemôžeme to tak brať, že ak prehráme, že teraz klesli tie šance na titul. Myslím, že to bude v pôde stále iba december, dôležitý december, ale
Je to stále iba december, stále sa tie body dajú dohnať a rozhodovať sa nakoniec aj tak bude až v úplnom závere. No a to je tá La Liga a teda ešte rýchlo k tomu Interu. Očakávam, že oba týmy budú chcieť ísť za tým prvým miestom. Aj keď tiež som si pozeral vlastne po poslednom kole, tom piatom, tie tabulky, ako Vlado spomínal, tiež mi tam ten Paríž udrel do očí. Takže ja mám taký tušák, že ak vyhráme tú skupinu, že pôjdeme do Paríža. A dúfam, že teda aj osobne sa tam pôjdeme s Vladom pozrieť. No, aj s Marekom, samozrejme. Prijímam pozvanie. Dobre, tak ak postupíme a dostaneme Paríž, tak všetci štyria, Vilka neberieme pravdepodobne. Ne, sa ulieva z Vilka nie, lebo hej, kašle na nás, tak to tak bude aj vyzerať. No. Ale my by sme sa mohli ísť pozrieť, no to by som rád, v Paríži som ešte nebol a bol by to zaujímavý, možno taká príležitosť, pomsta pre Kelajfiho. Akože z tohto jedného dôvodu by som si to strašne vychutnal za to, čo nám urobil a stále má také zvláštne vyhlásenia. Ale tak dobre. Ja by som sa potom hlavne tešil aj na ten prístup Bapeho. Nie, že prístup, nepochybujem o tom, že je profesionál, ale predsa len na ten výkon hlavne, že čo to s ním urobí, že hral by teoreticky proti Realu. Ale to už sa veľa zamýšľam. Jasné. Dobre, môžeme potom, keď už budú jasné teda tie postupujúce pozície, v nejakom ďalšom podcaste si to môžeme rozobrať, možno nejakú hypotézu, že čo by mohlo byť, ak by bolo. Hej. Takže uvidíme. Ale tak každopádne bude to zaujímavé. Pre teba, Maťo, ten Inter môže mať takú špeciálnu príchuť kvôli tomu, že tam budeš. Tak ako si to predstavuješ, koho by si chcel vidieť v zostave? Možno skús povedať, že koho by si tam pozrel na tom Bernabeu. Vieš čo, ja som za pár rokov bol na pár zápasoch v Madride, ale tak všeobecne. Takže nemám takú predstavu. No, predstavoval som si to tak, že nebude rozhodnuté, že to nebude ako napríklad tá skupina zo City a Parížom, kde vlastne tie týmy už sa nemôžu nikde posunúť. Takže je stále o čo hrať, takže si myslím, že viac menej postaví Ancelotti to najsilnejšie, čo má. Možno dvoch, troch hráčov prehodí, ale očakávam, že bude hrať Benzema, Vinicius, Kurto a Casemiro, Modrič minimálne z lavičky príde. Takže myslím si, že to bude také, že tam budú tí najlepší hráči, takisto Inter, že tam postaví Mina Škriniara a spol. Takže sa na to teším, no ale hlavne sa teším, že teda brata beriem, lebo on je tiež veľký fanúšik Reálu a nikdy nebol. On má 16 rokov, takže dúfam, že si to užije hlavne on. Ja som si to už užil, tak dúfam, že to dobre dopadne. No a hodil si na mňa dosť veľké bremeno v úvodzovkách, že to tam musím viac menej organizovať s viacerými ľuďmi. Takže ak toto budú počúvať, tak straty sú povinné, ak sa dvaja, traja stratia, to neriešime. Ale hádam sa, nestratí nikto. Práve to som chcel povedať, že ty už si futbal užil dosť a že teraz skúsiš možno z takého iného pohľadu, z takého možno sprievodcovského v rámci fanklubu, takže ja som aj rád, že si ma oslovil v tomto smere, v tomto. Nalepilo. Uvidíme. Keď budeme 6.25 sedieť pondelok ráno v lietadle a nezastaví nás Omikron, tak bude dobre. Dobre bude, nepokazme si to. Veď práve, presne tak, dobre bude, známe slovo, slovné spojenie na Slovensku z posledného obdobia. Dobre, takže tak, super. Dávid, povedz aj ty, tvoj pohľad na tie zápasy ligové najskôr, skús. Tak, poslednýkrát, teraz keď sme začali riešiť tie zápasy, poslednýkrát keď som bol v podcaste, to bolo trošku skôr, tak presne sme s Vilkom končili touto témou, že sme mali povedať svoj pohľad na posledné, na zápasy, ktoré nás čakajú. A bol tam úplne oveľa ľahší program zápasov a tak som sa na to pozrel, viem, že ty si sa k tomu vyjadroval viac menej a videl som tam, že to vyhráme všetko, že z toho budú úplne povinné body a nakoniec, potom som sa nad tým zamyslel, keď tie zápasy prešli a prehrali sme tam v Espanole, remizoval sa tam zápas a hovorím si, že áno, presne, a ja si hovorím, že no teraz keď to riešime zás, že tu špekulujeme, že kde je koľko bodov a úplne to môže dopadnúť inak, že prehráme s Kadizom a ale tak ako hovorili už aj chlapci, ideálne by bolo získať čo najviac, ideálne všetky body v každom zápase, lenže čaká nás pomerne ťažký program.
vyrovnané zápasy, hoci Bilbao teraz myslím, že nestojí najlepšie v lige, tak podľa mňa to Bilbao bude ťažký zápas. Stále je s Bilbaom ťažký zápas podľa mňa, rovnako Sociedad vonku. Bude potrebná rotácia. Ja mám veľmi rád Kamavingu, odkedy prišiel, to je môj najobľúbenejší hráč u nás, čiže dúfam, že sa ukáže v zostave aspoň dvakrát z tých šiestich a že sa ukáže v tom najlepšom svetle. Tiež tá Liga majstrov, ako sme spomínali, možno ak sa podarí vyhrať obidve ligové predtým, čiže s Bilbaom a vonku v Sociedade, tak tým pádom by sme možno mohli taktizovať a prakticky s Interom nám stačí aj remíza, lenže na remízu hrať to je tiež trošku hazard, čiže a ešte aj z toho pohľadu, že Matej ide na ten futbal, tak by som mu tam neprial asi, aby to skončilo 0-0 a išiel by domov bez jedného gólu, hoci už na Bernabeu asi viackrát bol. No a no, pri Mateovom šťastí to tak skončí. Tak akože ja sa budem tešiť, lebo postupíme z prvého miesta, ale tak Matej asi šťastný domov nepôjde. Ale počúva, ja som si už na to zvykol, keď som bol prvýkrát na Bernabeu, tak sme prehrali 0-1 s Villarrealom, takže som si to tiež neužil. A paradox na to bolo, že o týždeň... Počkaj, to bol ten, kde vám pršalo, keď ste sedeli tam blízko trávnika a ste aj zmokli, hej? Áno, to sme boli hneď v prvom rade. Tam, keby som sa naklonil, tak Ronaldo chytím za dres, ale nechcel som to riskovať. Ale, a sorry, že ťa prerušil, aby som to doplnil, tak prehrali 1-0 s Villarrealom doma. A ja som sa najviac tešil na tú hudbu, keď dajú gól, čo tam hrá potom tá pesnička. A týždeň na to bol kamarát a vyhrali s La Coruňou či s kým 6 či 8-0, tak ma skoro duplo doma. Tak som to chcel napomniť. Tak si to vychutnal. To vyšlo vtedy. Hej, hej. No, pokračuj, sorry. David, tak už kúde, môžeš potom pokračovať. Som chcel, áno, tak potom už by som iba doplnil, že je tam derby s Atletikom a... Čo dúfam, že keďže hráme doma, takže ho vyhráme. Atletico teraz nie je veľmi v najlepšej pohode. Aj zazrel som ich aj v Lige majstrov jeden zápas a akože to sú riadni mesiari tam, čo s Liverpoolom predvádzali tí chlapci, tak toto nemá už ani nič spoločné s futbalom podľa mňa v niektorých momentoch. Oni dokiaľ je 0-0 alebo vyhrávajú 1-0, tak je to všetko v poriadku, ale ako náhle oni dostanú 1-2 góly, tak už sa podľa mňa rozsypú. Malo kedy sa hecnú, že by to zvratili naspäť, čiže bude dôležité podľa mňa tam dať prvý gól. No a s Cadizom a potom je tam ešte Bilbao vonku odveta. Podľa mňa ten zápas s Cadizom doma by sme mohli vyhrať, ak všetko pôjde ako má. A Bilbao vonku sa podľa mňa dosť bude odvíjať od toho, ako zvládneme zajtra ten domáci zápas s Bilbaom. Čiže podľa mňa Ancelotti už potom tam bude prispôsobovať aj zostavu vzhľadom na to, ako sa predvedú v tom prvom zápase teraz v stredu. Super, dobre, ďakujem pekne. Toto si mi inak zobral z jazyka, keď presne som si aj ja spomenul na to, keď sme posledne sa s Bilkom bavili o tomto, že ako vidíme tie zápasy a just tam prišla tá kríza, tie prehry a respektíve tá prehra a nechcel som to ani takto zakriknúť, aby keď budeme riešiť vlastne v tomto podcaste túto tému, ale tak je tu Vlado, verím, že on priniesie šťastie a že to zlomí, vtedy tam Vlado nebol, takže to preto vtedy nevyšli tie zápasy. takže asi ja. Tak. Áno. Budem vaša matrioška. Hej. Ja som rozmýšľal, že čo Vlado má priniesť, keďže je zo Serede. Horálky. Perník, nechceš? Nechcem dieť zo Serede. No dobre, chlapci, akože takto za mňa tiež také očakávanie tých zápasov ligových, tak opäť to poviem, očakávam plný počet bodov, ale máme tam veľmi ťažký zápas s tým Realom Sociedad, ako ste to už aj vyspomenuli, čiže tiež sa prikláňam k tomu názoru, že toto bude asi ten najťažší zápas, aj v porovnaní s tým domácim zápasom s Atletikom. A ostatné by sme mali zvládnuť. Hlavne ide o to, že naozaj 4 zápasy z tých 6 hráme doma. Potrebujeme to využiť, aj keď niekedy mi to príde, že nám sa darí lepšie vonku, na tých vonkajších hryskách aj lepšie hráme. Ale tak Inter, kvôli tomu, že tam máme zájazd, tak im doprajem
našim členom, aby si užili plné 3 body a zároveň oslavili postup z prvého miesta v uliciach Madridu. A ostatné ligové zápasy ja verím, že zvládneme a budeme mať aj také veselšie Vianoce. A konečne inak nastala aj tá situácia, že keď sme mohli si vytvoriť nejaký výraznejší náskok v tabulke, tak sme to konečne dokázali, lebo v tomto sme tiež mali podľa mňa takú smolu. A verím, že vďaka tým decembrovým zápasom iba potvrdíme tú našu aktuálnu formu a teda pôjdeme ďalej v takýchto výsledkoch. Ak môžem, tak to ešte rýchlo skočím, akurát som si zapol taký program Realu. A ak dobre pozerám, tak my hráme s tým Realom Sociedad vonku, potom s Bilbaom 22.12. Áno. Potom až na Superkopu sa v podstate z Madridu nepohnú chalani až do 13. februára, kedy hráme vo Villareale, pretože hráme doma, hráme v Getafe, čo je vlastne čas Madridu, čiže nemusia cestovať. A potom hráme doma 9. januára s Valenciou, následne s Elche a aj s Granadou, takže dúfam, že to je dobre napísané. Čiže to bude asi tiež dôležité, že im opadne tá starosť toho cestovania. Matej, počúvaj. Taktiež ono je to, vieš čím, to bude tým, že ten prvý harmonogram septembrový, vieš, tam boli tie veci so štadionom, že my sme hrali prvé 3 alebo 4 zápasy vonku. A teraz sa obracia tá karta, že teraz to vlastne dobehneme tými domácimi zápasmi, čiže máme super šťastie, že aj tie vonkajšie zápasy nám zahrali tak do karát, že vtedy, keď ešte sme vedeli zbierať body, tak teraz to môžeme potvrdiť v tých domácich zápasoch, takže to bude týmto asi, že teraz sa vlastne obracia tá karta. Mne to bolo jasné, že je to týmto, ja som myslel, že to pochopíme všetci, ale už len to, že to tak je, hej, v tomto období, je, to som tým chcel povedať, že dosť dôležité. Ale neviem, chlapci, či to nie je náhodou medzi tým tento super pohár s Barcelonou. Je super pohár, to som povedal, že okrem toho super pohár. A potom vo februári, keby sme boli prví, tak prvý zápas hráme vonku Lige majstrov. Ale to je až vo februári, lebo no, potom... Tak to je tam, medzi tým 13., že či to zrovna nebude pichnuté do toho 13. februára. No, v podstate 6.2. hráme doma, alebo ten víkend, asi sa to bude opravovať, a potom ten ďalší víkend 13. 14.2. hráme vonku. A zápasy Lige majstrov by mali byť asi potom. Na Valentína vlastne, nie? Takže to bude až tak február, áno, tak nejak bývali to, nie? Druhá polovica februára. Druhá polovica februára, presne tak. A odvetí, takže potom si zase pocestujeme, ale ak by sme tieto 2 mesiace tak doma využili. No čo vám poviem, máme nahraté na titul, no verím, že to dotiahneme do úspešnej sezóny. Keby to bolo podľa tohto dáre podcastu, tak aby bod nestratíme. Zaklopal som na drevo. Ale tak Maťo nám to celý čas naznačoval, len my sme to nevedeli vydedukovať, ja som to teraz len tak pomenoval. Že Maťo toto si chcel? Určite. Určite, tak ja určite. Ja som myslel, že sa chápeme. Dobre, poďme teda ďalej. Prichádza teda obľúbená téma Vládkova a to nerotovanie Karla Ancelottiho. Čiže komu inému by som dal ako prvému teda slovo? Vládo, kľudne teda povedz k tomu. Najmä ma zaujíma teda vec, pohľad na trio naše CKM, Casemiro, Kroos, Modrič. Aký to možno môže mať dopad na ďalšiu časť sezóny, tým, že momentálne Karlo nerotuje a ani sa tým netají, nezahmlieva to, vyhlasuje to proste na tlačových konferenciách, že jednoducho, ak hráč vládze, je pripravený, tak jednoducho bude hrať aj z tej základnej jedenásky. A možno aký to bude mať dopad na tú fyzickú stránku tých hráčov? Skús to zhodnotiť, Vlado, ako prvý. Tak ja keď môžem, ja sa k tomuto, čo si ty povedal, vrátim, len vsuniem také dve, možno rečnícke otázky a nech si každý na ne odpovie sám, že ja vnímam vo futbale klub, ktorý má 22 profesionálnych hráčov podľa toho, koľko ti dovolí liga, má na súpiske a má nejaký svoj B tím. A pre mňa samozrejme je top 11 hráčov, ktorí sú teda základná zostava a gro trénera je to, aby si vybral ďalších 11 hráčov na lavičku. A ja to vnímam tak, že buď máš na lavičke vyzretých hráčov, ktorých vyťahneš v správnom momente, alebo máš klasických hráčov, ktorých budeš striedať, ktoré sú napríklad stálice, v našom prípade je to Nacho, alebo máš na lavičke talentovaných hráčov, mladých.
Budem reagovať v tomto trošku na Dávida, ktorý to sám povedal, že sa mu páči Kamavinga, sa mu páči takisto Vinicius. Prečo sú títo dvaja hráči tam, kde sú? Kamavinga hrával od 17 rokov prvú ligu. Hrávali v kuse, či mal 2-3 zlé zápasy, následne na to zahral perfektne ďalších 5 zápasov. Vinicius to isté. Stále sa budem opakovať, z mladého hráča sa stane top hviezda len vtedy, keď dostane dôveru a bude pravidelne hrávať. A čo sa týka tej druhej strany, ktorej si ty hovoril, ďalej už nebudem teda pokračovať, aby si na to spravil názor každý sám. Ja vnímam fyzickú, sám som to napríklad na sebe zažil, že fyzická kondícia je podmienená z mojej strany 80 až 90% psychickej pripravenosti. Čiže ty, keď nebudeš mať psychiku a svoju hlavu v poriadku, nedostaneš zo svojho tela maximum. A ja sa skôr bojím, že fyzicky sú chalani, futbalisti, športovci, vždy na top úrovni, vedie ich, to je ich práca, oni nič iné nerobia. Majú perfektnú stravu, majú výborných doktorov, majú pravidelné tréningy, majú výbornú kapacitu plúc, sú sledovaní na srdce, jednoducho tá životospráva je perfektná. A práve tuto ja sa stále čudujem veľa razy, keď vidím niektorých hráčov, ktorí v 70. minúte chytajú krče. Takže pre mňa je to skôr o tom, že ja sa bojím a vždy mám obavu u hráčoch a pri určitých ľuďoch, ktorí sa pohybovali v tomto odvetví mentálnej psychológie, som si dosť prišiel na to, že majú pravdu a veľa, veľa športovcov to aj ocenilo, že ako náhle si není psychicky v poriadku, tak tá fyzička je tá druhoradá vec, ktorá je. A ja skôr vidím to, že aby neprišli práve tie zlomové momenty, ktoré nás trápili možno za doby Mourinha, keď sme hrali super po fyzickej pripravenosti, ale prišli veľkolepé zápasy, ako bola Liga majstrov a nevedeli sme sa dostať ďalej ako do semifinálu. Pretože tí hráči hrali stále svoje, ale zrazu prišli tie dôležité momenty, kedy musíš byť mentálne dobre pripravený a tam už je tá fyzička na dve veci, s prepáčením. Takže ja sa tohoto skôr bojím, že my si teraz niečo nadbehneme, budeme hrať dobrý futbal, ale príde ten zlom sezóny, kedy sa ti nakopia zápasy, bude sa nám dariť Lige majstrov. Ja osobne by som bol rád, keby sme konečne vyhrali aj Copa del Rey. K tomu samozrejme super pohár, čiže to máš zase ďalšie zápasy k dobru, ale teda navyše, ale bol by som rád kvôli tomu, aby tam dostali priestor títo mladí hráči. Pretože potom pre mňa nelogické, prečo držíme také talenty, ako je Rodrigo, prečo nakupujeme také talenty, ako je Kubo Brahim, keď ich tak či tak posielame na hosťovanie, takisto ako to bol Odegaard, Ceballos a podobne. To sú podľa mňa všetko talentovaní hráči, ktorí boli zabití tým, že nehrávali. A vieme všetci dobre, ako je ťažké sa dostať do Realu Madrid a do základnej zostavy. Takže ja vnímam tú rotáciu a to nerotovanie práve týmto štýlom, že ja sa bojím skôr toho psychického dopadu na tých hráčov ako toho fyzického. A práve preto je to tak, že my očakávame, každý fanúšik očakáva, že konečne uvidí Mariana v základnej zostave, no a on odbeha 90 minút, odíde do súbojov jak bývol, ale čo keď dostane loptu a zakončí 5 metrov nad, alebo nepremení tú šancu, ak by možno dostával tie minúty. A takto je to podľa mňa s viacerými hráčmi na lavičke. Potom je tu tá otázka, že prečo držíme hráčov, ktorí majú miliónové platy na lavičke, keď ich nerotujeme a nechceme rotovať, a prečo držíme talentovaných hráčov, ktorí takisto nedostanú ten priestor sa rozvíjať. Takže toto je skôr pre mňa tá téma nerotovania, ale o tom by som vedel rozprávať dlho, lebo to ma asi naozaj najviac ťaží. A pritom pred tým roky Carlo Ancelotti, ja keď som si to pozeral, tak on v tej prvej sezóne, keď prišiel do Reálu, tak on pravidelne rotoval hráčov. Práve preto teraz som bol taký spokojný, že budeme mať Ancelottiho, že to nebude Zidane, ktorý si išiel svojho Vázqueza v kuse, ale že to bude trošku obmenené a moc na to neprichádza. Tak to má, ale pamätáš si aj to posledné obdobie Ancelottiho, keď už vlastne odchádzal, že tam bol vlastne tiež presne tento problém, že nerotoval. Hej, že tam proste tiež to horelo na tom, že my ako fanúšikovia už sme proste a kvázi tak pindali na to, že kedy už začne proste, kedy nasadí nejakých iných hráčov z lavičky, hej, že tiež, ak si spomenieš, tak proste Ancelotti, keď odchádzal, tá jeho posledná sezóna bola tiež znamenitá tým, že tých hráčov nejak extra nerotoval, hej, že áno, máš pravdu, tie začiatky boli také, možno aj on hľadal možno taký ten najlepší systém, alebo preto sa nebal možno dať tam tých hráčov vo väčšej miere, ale keď odchádzal, tak proste bol tento istý problém, že nerotoval ich jednoducho.
Ale zase na druhej strane, že ak si to pozrieme, inak veľmi pekne si to zhrnul, aj si akože pekne tie skupinky hráčov pomenoval, akože s tým sa veľmi stotožňujem a vidno, že si si dal záležať na tejto téme, super si sa pripravil. ale čo chcem ešte povedať, že taká druhá stránka veci je tá, že neviem, či to aj vy tak vnímate, ale proste v úvodzovkách opäť nechcem to zakriknúť, ale trošku sa nám tak vo väčšej miere začali vyhýbať tie zranenia, že naozaj si môžeme povedať, že taký iný pohľad, že máme takú stabilnú základnú jedenásku. Hej, druhá vec je, že už možno častejšie obmieniať, alebo možno skoršie striedania v zápase a tak ďalej, ale proste, že môže mať na to dopad aj to, že sme tam mali toho Duponta v spolupráci so Zidanom a zrazu prišiel Ancelotti so svojím tímom a je to lepšie, alebo to vnímam len ja, tak neviem, že skúste aj vypovedať, alebo kľudne Vlado dopln, že či vidíš ten rozdiel aj v tej možno fyzickej pripravenosti. A možno preto sa Ancelotti nebojí toho, že sa spolieha na tých hráčov dookola, na tých istých. Tak K tomu prvému, čo si hovoril, čo sa týka tej sezóny Ancelottiho už v tej druhej, tej, ktorý vlastne, ktoré odchádzal, tak tam si myslím, že sme boli veľmi dobre nastavení ako tým. Ako koncepčne, takticky a podľa mňa vtedy to bolo obdobie, z ktorého aj Zidane profitoval a vyhral následne Ligy majstrov za sebou, pretože to mal veľmi dobre nastavené od Ancelottiho, ale je dôležité si uvedomiť, že vtedy Modrič nemal 35 rokov, vtedy Casemirovi neťahalo na 30-ku, ani Kroos nemal 32, čiže to je 5 rokov dozadu, kedy tí hráči boli v top forme, v top veku a mohli sme od nich očakávať nadštandardné výkony podľa mňa niekoľko zápasov za sebou. Ale teraz vidíme, s čím sa stretával už Zidane a s čím sa zase stretáva Ancelotti, že my ťaháme sériu možno 4-5 zápasov a potom prídu dve zaváhania. Potom zase naštartujeme sériu, chytíme sa dobrými zápasmi, príde možno remíza, zase 3 výhry a zase príde 1-2 prehry a zaváhanie. My neťaháme tak konzistenčne, ako sme ťahali v dobe Ancelottiho, keď sme aj vyhrali Ligu majstrov. Tam bol ten podneť skôr taký, že ani ja by som možno nestriedal tých hráčov, keď ideme ako stroj. To vidíme napríklad na Guardiolovom City, že jednoducho on keď ide v kuse, on prerotuje dvoch hráčov, takých, ktorých si môže dovoliť, ale vyhral. Ale my tú sériu nemáme, Ancelotti sa nemôže oprieť o to, že ja mám teraz 15 zápasov za sebou výhru, preto nerotujem. No, on prehrá zápas aj s tou najlepšou zostavou. Takže práve preto tuto ja to vnímam tak, že či nedopriať tým hráčom, alebo im to možno zle, to už ideme moc do hĺbky, možno to nemajú tak poňaté, že keď bude pauzovať, tak či je na ňo nahnevaný, alebo že by zrovna chcel hrať, skôr im to tak prezentovať, že aby mali tú mentálnu, ten mentálny pokoj, ten oddych, na základe ktorého potom môžu tú fyzičku vyhajpovať do väčších, alebo celkové svoje výkony do iných. Ja to skôr berem z tohto hľadiska. Takže práve, a čo sa týka toho tímu, určite si myslím, že keď príde nový tím a podančilo tým sa nám aj v tých dvoch sezónach vyhýbali zranenia, tak že ten tím má nejaké svoje praktiky na to, no tak predsa sú v najlepšom týme na svete, takže musí to byť aj preukázateľné na tých hráčoch. Počkaj, prečo ti tak klesol ten hlas, keď si povedal, že v najlepšom týme na svete? No som sa na tým tak zamyslel, ale tak tak vieš, teraz sa nájdu všelijakí ľudia, ktorí budú rozprávať, že jasne, není jedno s druhým, ale no to tak je, že keď nevyhrávaš, tak ti vyčítajú, že si nič nevyhral, a keď si všetko povyhrával a roky za sebou, tak to už je história, to o tom sa nemusíme baviť. Jasné. Ale preto hovorím, najlepší tým sme, pretože máme to podložené faktami a titulmi. A taký tým, ako je Real, sa určite tak skoro nenájde v takejto sérii víťazstiev. Takže sme najlepší tým, áno. Maťo, skús teraz ty, dám ti takú úlohu, že si tréner Realu Madrid. Máš tam Tonyho Kroosa, ktorý bol v posledných zápasoch man of the match, hej, hráč zápasu. Máš tam Casemira, ktorý sa postupne... To je taká matematická úloha. Nie, to budú tri mená, ktoré si zapamätáš, podľa mňa to zvládneš. Potom tu máš Casemira, ktorý sa postupne preberá a z môjho pohľadu začína hrať lepšie, ako mal tú možno prvú časť sezónu. A máš tam Modriča, ktorý hrá vždy dobre. Máš dôvod ich meniť? Keď proste sú fyzicky pripravení a proste hrajú fakt, že dobre? Podľa toho tiež, ako sa na to pozeráš. Chápem, kam tým smeruješ, ale napríklad, keby sme si to zobrali na tej nadchádzajúcej sérii zápasov,
Môžem to tak spraviť, Marek? No jasné, jasné, kľudne. Tiež to nebolo presvedčivé. No, každopádne myslím si, že nie, že nie je dôvody rotovať, ale ak je ten hráč fyzicky pripravený, ja som inak tiež za rotáciu hráčov, tiež by som bol radšej, keby sa viac rotovalo, ale chápem aj ten pohľad toho Ancelottiho, ak on je presvedčený, že fyzicky na tom sú dobre, že to vydržia, tak ich nechce, nemusí, nevidí na to dôvod. Zase otázka je, že či tí hráči vydržia reálne až do mája takto fungovať, čo je asi dosť náročné aj pre vrcholového športovca. Ale keď si zoberieme takúto sériu zápasov, tak ja si myslím, že hlavne v takomto nabitom programe, ja to aj očakávam, že to teraz tak bude, možno to teraz tak nebolo, že bude viac rotovať ako doteraz ten Ancelotti, lebo tie zápasy idú veľmi rýchlo po sebe, medzi tým sú ešte tréningy, takže a náročné zápasy. Čiže tí hráči potrebujú proste chvíľku na ten oddych, nemôžu oni hrať v priemere každý tretí deň 90 minút. A navyše sú tam hráči, ktorí, OK, neviem, že Kamavinga je lepší ako Kroos, nie je na tej istej úrovni ešte, ale dokáže ho v tom zápase nahradiť. Určite v zápase proti Cadizu, nechcem podceňovať Cadiz ani žiadneho iného supera, alebo Kamavinga je podľa mňa zahral rovnako dobre proti Cadizu aj proti Atletiku, ale určite by mal taký hráč dostať príležitosť. To isté, čo sa týka Joviča, alebo ten Benzema, je síce asi v top forme počas svojej kariéry, tým pádom aj na vrchol asi fyzických síl, lebo inak by to nešlo, to musí ísť ruka v ruke. Ale predsa len, keď odohrá každý zápas 90 minút, tak je to trošku iné, ako keby každý zápas odohral 70 minút. Hlavne za rozhodnutého stavu. Ak by bol rozhodnutý stav, tak prečo toho Benzemu nepošetriť o 20 minút, 20-30 minút za zápas, ak by bol stav 3-0, hej, beriem ako príklad. Keď je samozrejme stav, že prehrávame, je remiza, chceme to vyhrať, tak musí tam nechať tých hráčov, je ťažko to oživiť tým Marianom, aspoň nepredpokladám, že by to oživil tú hru viac ako Benzema. Ale keď to tak zoberieš, odohrá 6 zápasov za 3 týždne, povedzme, a keď v každom tom zápase priemere ušetrí Benzema 20 minút, tak bude potom na ten ďalší zápas ešte o niečo lepšie pripravený. A hlavne z rozhodnutých zápasov mi to nejde do hlavy, že prečo tak neskoro strieda. Hlavne v tomto ja vidím problém. A nie tak v tej rotácii, ale hlavne v tom, že prečo tak neskoro. Lebo zase OK, vravol som na jednej strane, že keď verí tým hráčom, že sú fyzicky pripravení, keď to berieme takto. A zase na druhej strane, prečo si ešte viac nemôžem pomôcť, keď na to mám ideálnu príležitosť. Ako napríklad s tým šerifom Tiraspol. Nespomeniem si teraz, kedy presne bude striedanie aké, ale tie sa mi zdá, že dosť neskoro prišli. Takže a Alaba navyše striedal kvôli zraneniu, takému menšiemu. Ale to je vlastne to, že možno tiež taký iný uhol pohľadu na to, že OK, verím tomu, že Ancelotti vie, čo robí, to sa nemusíme baviť, je to Ancelotti, ale tiež mi to príde také, že prečo si ešte kus viac nemôžem pomôcť, ak sa to dá. A také zápasy, ale narážam také zápasy ako Granada, Sheriff, kde to máme pod kontrolou, kde sa už za posledných 20 minút nie, že nemôže, ale nemalo by sa nič stať. Takže hlavne vtedy si myslím, že by mal dať šancu tým hráčom a oni aj za ten čas môžu nazbierať sekundy. S tým Sheriffom teraz som si spomenul, že tam striedal napríklad Blanco, ale tiež to bolo podľa mňa dosť neskoro. A hra so Sheriffom za stavu 3-0 a tí chlapci OK, vyhrali na Bernabeu, ale stále sú to proste futbalisti, ktorí nie sú na tom psychicky ani fyzicky tak dobre ako Real. To už za tých 20 minút za stavu 3-0, to som videl aj na tých hráčoch, tam už to bolo vidno, oni už boli psychicky úplne dade inde, to už to bolo jasné, že to nezvládnu. Takže hlavne vtedy, no, ušetriť možno tých kľúčových hráčov. OK. David, to ja teraz čítam na... Pochopil. Však áno, veď keď nie, tak sa to dá pustiť aj pomalšie a zapisovať. Dobre, David, čítam na jednom webe Halamadrid.sk, neviem, či vám to niečo hovorí. Vyhlásenie z dnešnej tlačovej konferencii, inak napísal teda nemenovaný redaktor, že dnešná tlačová konferencia Karla Ancelottiho. Dynamika tímu je skvelá. Ak je hráč trochu unavený, je lepšie vyhnúť sa riziku, ale ak je hráč v poriadku, tak nie. Tieto hodnotenia robím po každom zápase a tréningu.
Príde ti to, David, také, že z tohto vyhlásenia, že ten Karlo bude robiť nejaké rotácie teraz v tých najbližších zápasoch? Tak toto vyhlásenie, čo si teraz prečítal, mi príde strašne diplomatické, čiže Ancelotti sa podľa mňa poistil, lebo z toho vyhlásenia, keď bude rotovať, tak naplní podstatu toho, čo povedal, a keď nebude rotovať, tak tiež prakticky naplní to, čo je v tej vete obsiahnuté. Čiže takýmto vyhlásením podľa mňa sa nám neodkrýva odpoveď na otázku, či Ancelotti bude rotovať alebo nebude rotovať. Ak by som mal odpovedať na to, čo hovorili chlapci, a vyjadriť sa k tej rotácii, tak ja som tiež za rotáciu. A ja náš tím a našu základnú zostavu vnímam v rozdelení na také dve skupiny hráčov. Jedna skupina hráčov sú typ, ako je Benzema, Kroos, Casemiro, Carvajal napríklad, čiastočne aj Modrič, ale úplne by som ho tam neradil. A druhá skupina hráčov zo zostavy sú hráči ako je Mendy, hráč ako je Vinicius, hráč ako je čiastočne Modrič, ktorý podľa mňa, ak by som sa teda vrátil k tej prvej skupine, čo som menoval, to sú hráči, ktorí dokážu aspoň z toho, čo sme za posledné roky videli, držať formu stabilne, podávať výkony stabilne, a práve vlastne pri týchto hráčoch by som bol naklonený tomu, aby sa prerotovali, pretože ak takéhoto hráča dám na 1-2 zápasy na lavičku, tak viem, že keď ho tam postavím zase po tých dvoch zápasoch, takže v tej forme, v ktorej som ho odložil v úvodzovke na lavičku, sa vráti aj späť na ihrisko a podá ten kvalitný výkon. A na druhej strane tu máme hráča ako je Mendy, po prípade Vinicius, pretože Vinicius, videli sme ho v sezóne pred a vidíme ho teraz. To, že Vinicius hraje štvrť sezóny teraz v top forme, neznamená, že keby išiel rotovať takýto hráč, tak podľa mňa by išiel Ancelotti dosť do rizika s tým, že po návrate takéhoto hráča späť do zostavy by sa už nemusel chytiť toho levelu, kde je. A je mi celkom ľúto, že na úkor takého hráča ako je Benzema alebo ako je Kroos v slabšom zápase nedostane priestor Mariano, po prípade Kamavinga, pretože takýto hráč dokáže priniesť týmu aj oživenie v tom zmysle, že taký Kroos, Casemiro alebo Benzema má určité zaužívané pohyby, zaužívané koncovku, proste dáme príklad. Viem, že keď Benzema si zasekne na pravú nohu, takže to pôjde po zemi ku pravej žrdi. To bol iba príklad, nehovorím, že to tak je. Ale príde na ihrisko Mariano, ktorý je hráčom, z ktorého je cítiť, že ak by tú príležitosť dostal v dvoch, troch zápasoch, tak podľa mňa by dokázal v sebe vlastne vyburcovať výkony, že by mohol byť platným hráčom mužstva. Taký Kamavinga podľa mňa svojou kreativitou môže priniesť úplne niečo iné, ako je Kroos. Možno nie v takej kvalite, ale ten herný prejav od takého hráča môže byť zase v niečom iný a zase otvoriť aj tomu týmu nové možnosti, čo sa týka nejakého herného systému, možno akože nie je úplne z cest, akože bol by asi z cesty meniť zaužívaný systém, ktorý prináša výsledky, ale máme s čím pracovať do budúcna. Vieme, že ak prídu tie ťažšie časy, prídu zranenia, tak mám tu hráčov, ktorí mi vedia ponúknuť niečo možno iné, niečo, na čo sa super nevie až tak dobre pripraviť z nejakých videoanalýz a z podobných vecí, a s čím vlastne môžem toho supera v konečnom dôsledku aj prekvapiť. Čiže ja si myslím, že rotácia by mala význam aj v tom zmysle, a v ďalšom význame, čím by som naviazal na Vlada, by podľa mňa rotácia mala zmysel aj v tom, že možno tu čiastočne upadá tá morálka v týme z toho dôsledku, že napríklad videli sme, čo sa dialo s Iskom.
Ancelotti to potom sa snažil zahrať do auta, ale ja verím, že niečo na to môže byť pravdy, že ten chlapec sa vážne nešiel rozcvičovať, pretože nechcel. A podľa mňa to takéto momenty nepomáhajú týmu a nepomáhajú tomu kolektívu a tímovému duchu a v tých dôležitých momentoch potom môžu byť citeľné, že ten tým nebude ťahať za jeden povraz a nebudú sa dosahovať na ihrisku také výkony, aké by sme chceli. Čiže ja si myslím, že rotovať zostavu je nevyhnutná vec, ktorá podľa mňa musí byť súčasťou každého týmu, pretože na koncepte 11 hráčov podľa mňa zaklada tým, ako bol Leicester City, keď vyhral anglickú ligu. Že proste nemal na výber. Ten Ranieri tam nemal na výber, mal 11 hráčov, s ktorými musel hrať, lebo nemal. Ale v Reále Madrid na takejto koncepcii proste sa nemôže stavať, lebo ani sa nemusí stavať, lebo ty máš možnosti, môžeš si kúpiť hráča, môžeš robiť, čo chceš, proste si veľmoc. Tak na čo? Jak by som mohol potom, Marek, keď ty si povieš, ešte by som to chcel doplniť nejakými vecami, ak môžem, ak nám to čas dovolí. Môžeš, kľudne. Neviem, či môžem teraz, alebo chceš si to... Ja som mal na teba jednu takú otázku ešte. No daj, ja potom budem pokračovať. Špeciálne pre teba, jasne, špeciálne pre teba som mal takú otázku. Hrávaš ešte FIFU? Samozrejme. A rotuješ tam zostavu? Samozrejme, momentálne za OGC Nice, francúzsku ligu. Čiže normálne rotuješ, hej? Áno. Ja som, dobre. Čo sa týka FIFA, ak si začal tú tému, ja som taký ten typ, alebo aj keby som náhodou niekedy, že možno v nejakom momente v živote mal možnosť trénovať, tak práve preto ja rozlišujem to, že tá lavička by mala byť rôznorodá. A na to práve nadväzujem na Dávida, ktorý spomenul presne toto. A mi to zobral z úst, akurát sa to pokúsim jedným smerom doplniť. Je super, ak máš na lavičke a spojím to aj s FIFou, je dobré, ak máš rôznorodých hráčov. Poviem ja príklad, v základe mi hrá Dolberg, ale na lavičke mám napríklad Lorenteho, ktorý má 1,97 m. Samozrejme, že nemôžem hrať štýl futbalu na Dolberga, ktorý má 1,80 m, že budem ťahať po krídlach a centrovať mu lopty na hlavičky. Alebo mám tam napríklad Sadika, toho Nigeričana, alebo Arabčana, ktorý má 1,97 m. Takže je ten hráč na to, že ak mi ten štýl nejde, tak sa pokúsim zmeniť taktiku alebo vymeniť hráča, tak ako povedal Dávid. Ale ja to vnímam z toho hľadiska, ktoré vidím v Reále Madrid, a to je to, že kedykoľvek nastúpil Mariano, kedy ešte pri Marianovi možno ani nie, ale pri Jovičovi, je najväčší problém ten, že není to len tak, že vymením Benzemu, dám tam Joviča a ideme ďalej. Treba si uvedomiť, že Benzema je devina. To je stredný útočník, ktorý sťahuje obrancov do stredu pola, aby otvoril krídlam priestor, prípadne stredným záložníkom, aby sa dostali do 16. Jovič toto není. Joviča, keď si pozrieme vo Frankfurte, keď si ho pozrieme za reprezentáciu Srbsku, je to hráč, ktorý uteká do 16 práve na centre, ktorý je silný v súbojoch, ktorý chce loptu do nohy, hodiť si ju do strany, vystreliť, ktorý jednoducho potrebuje tú dynamiku meniť. A toto mi najviac chýbalo na zápasoch, a vtedy som niekoľkokrát možno hodil aj diaľkové, aj šalku o zem, že je tam Jovič, je tam druhý hráč a my hráme stále, ako keby tam bol Benzema. Kroos vidí stredného útočníka a ide mu nahrávať ako Benzemovi, a pritom Jovič namiesto toho, aby si šiel pre loptu, on spraví len ten pohyb, natiahne obrancu, ale hneď sa otočí a čaká loptu do behu, aby šiel sám na brankára. Toto napríklad Benzema nerobí. Benzema sa sťahuje veľakrát, vidíme ho, že stojí pri Viniciusovi. Že úplne zmení tú dynamiku, je to všetko super, z taktického hľadiska je to perfektné, lebo tí obrancovia zrazu ostanú pozerať, že kde mám Benzemu, veď ja ho mám strážiť. Ale my na toto máme prispôsobený futbal, pretože Benzema je 11 rokov, 10 v základe, ale keď zmeníme a dáme tam toho druhého útočníka, tak ale tomu musíme prispôsobiť štýl hry. Potom nemôžeme čakať, že sa nám nejaký útočník chytí. A tohoto sa bojím, že ak príde Mape, tak verím to, že nebude hrať hrotového útočníka. Lebo keď my tam máme Kroos, Casemiro, Modrič, tak Mape, ja nechcem malovať čerta na stenu, ale on pri nás zakape. On musí ísť na pravé krídlo. Lebo je rýchly a zase tam je Kroos s Modričom zvyknutý, že tam tie rýchle tykadla majú a že tam môžu poslať výbornú loptu, keď ju ten rýchly hráč, ako je Vinicius, Rodrigo dobehne.
Takže toto by som reagoval na Davida, že áno, v tomto smere úplne plne súhlasím s ním, že my máme tých hráčov rôznorodých na lavičke, ale mi to príde, že ako náhle vystriedame kus za kus, tak nepozeráme na to potenciál toho hráča, jeho vlastnosti a to všetko okolo neho, ale my jednoducho si hráme svoju taktiku, ako keby tam bola tá typická 11 členná zostava. Takže toto a ešte, ak by som mohol spomenúť to, čo Maťo hovoril, moc nie, že súhlasím s tým, čo Maťo hovoril, ale nesúhlasím to zase z toho hľadiska, že hráči nemôžu hrať za sebou napríklad 30 zápasov. Ak triatlonista dokáže ísť 5 hodín v kuse naplno, ak sa môžu behávať 100-kilometrové maratóny, 24-hodinové maratóny a tí ľudia to v sebe dokážu nájsť, tak môže hrať aj futbalista 30 zápasov v kuse 90 minút každý tretí deň. Môže. To telo na to má. Ale tuto narážam na to, že musí byť psychicky dobre pripravený. A práve toto je to, v čom ja vidím, ako som už spomínal, budem sa opakovať, ten kameň úrazu, že tí hráči sú psychicky buď zle pripravení, alebo už majú toho veľa, alebo mi možno aj čakali, že dostanú ten oddych, ale z toho profesného hľadiska nechce povedať trénerovi, že hej, ja som kroz a ja chcem jeden zápas oddychovať. A z toho druhého hľadiska práve toto si myslím, že môže kaziť morálku v tom tíme. Že už tí hráči ako keby si boli istí tou pozíciou, čo v reále majú a vie, že ja som Casemiro a môžem dva zápasy pokaziť, aj tak ten dôležitý zápas budem hrať. Takže to je to, čím by som možno to zobral z druhej strany, že to môže byť motivácia pre toho hráča, že ide Atletico Madrid, áno, ja sa pripravujem a Ancelotti dojde do kabíny a povie, dneska nastúpime v zostave Kamavinga, Kroos, Asensio v zálohe. Alebo Kamavinga, Modrič, Valverde v zálohe a Kroos s Casemirom zostanú, že aha, toto som nečakal. Čiže môže to byť ani nie to, že mám tu troch perfektných hráčov, ako ty si Marek spomínal, ktorí hrajú stále dobre, no vystriedal by si ich? Áno, vystriedal. Pretože aj oni si musia uvedomiť, že sú síce dôležití, ale delegujem im to tým štýlom, že je aj pre vás dôležité za prvé si oddychnúť mentálne, môžete hocikedy nastúpiť do zápasu po polčase a zmeniť ten štýl hry, zmeniť tú dynamiku a podobne. A ešte k tomu pridám len takú čerešničku na torte, to striedanie v 75 minútach, to je pre mňa najväčšie vytáčanie, aké môžem pri sledovaní Reálu momentálne zažívať, pretože čo čakáme od hráča, ktorý nastúpi na 15 minút zápasu? To je, neviem, ak je to dôležitý zápas, je to 1-1, ja v 75. minúte striedam záložníka za záložníka, nie útočníka za záložníka, nemením formáciu, nemením dynamiku, to je pre mňa, hovorím, zbytočný nejaký ťah. Niečo ako napríklad spravil Ancelotti v zápase s Barcelonou, kedy vystriedal pravé krídlo a dal tam Valverdeho. A chudák Valverde pre mňa 10 minút len bežal po tej pravej strane a hľadal sa, nevedel do kombinácie. Lebo chceme zo stredného záložníka tlačiť ho na pravú stranu. No. Takže asi toľko v týmto trom veciam som chcel povedať. Super, ďakujem. Myslím, že sme počuli celkom rôznorodé názory na túto tému. Ako ja tak v zásade dodám len toľko, že napríklad proti tej Sevii, že prvé striedanie bolo v 73. minúte. Proti Šerifu, tam asi na základe toho, že bol taký ľahší priebeh zápasu, tak to prvé striedanie prišlo v 60. minúte. A potom prišlo jedno také dvojité striedanie. No a posledný zápas, čo sme ešte riešili teda s Granadou, tak tam bol tiež taký jednoduchší priebeh zápasu. Ale to striedanie prišlo až v 71. minúte, to prvé. Čiže ako každý máme na to nejaký svoj pohľad, ja som sa preto pýtal aj na tú FIFU, hej, že či vlastne robíš to isté, ako vlastne rozprávaš aj tu v tomto podcaste o tom, ale vyzerá to tak, že áno. Čiže toto je presne o tom, že každý máme na to svoj nejaký pohľad. Ja možno sa niekedy prikláňam k tomu, že proste na čo meniť niečo, čo funguje, ale zase má to dopad potom na tú druhú stránku. Je to akože fakt, že o tejto téme by sme sa vedeli baviť možno aj 2-3 hodiny. Už teraz sa o nej bavíme. Jedno podcastová. Že 15-20 minút, áno, jedno podcastová téma. Ale myslím, že je aspoň dobré, že sme našim fanúšikom, každý z nás dal nejaký pohľad na to a uvidíme, že čo prinesie tá budúcnosť. No hlavne teraz ten december, proste každé 3 dni zápasy. Ancelotti na to hlavne tak apeluje, že je to také nespravodlivé, že tí hráči proste každý tretí deň hrajú. Možno je to na základe toho, že nerad rotuje, tak aby si trošku aj oddychli tí jeho kľúčoví hráči.
Ale tak uvidíme. Veríme, že aj tí naši striedajúci hráči, teda najčastejšie, čo nastupujú Kamavinga, dajme tomu Valverde teraz pouzdravní, najmä túto dvojicu v strede pola, keďže u nás je stred pola veľmi dôležitý, hlavne do budúcna, tak aby sme videli týchto hráčov, že aký je v nich ten skutočný potenciál, lebo Valverdeho sme si ešte tak veľmi vychutnať nemohli v tejto sezóne na základe tých zranení. Kamavinga sa ukazuje vo veľmi dobrej forme, a aj keď má len 18-19 rokov, uvidíme, čo prinesie tá budúcnosť. Každopádne, toľko téma nerotovanie Karla Ancelottiho. Môžeme ísť ďalej. Ďalšiu tému máme naše kauzy, našich mašín francúzskych. Nechcem to rozobrať nejak do hĺbky, asi viete, kam mierim, chlapci. Mám na mysli Ferlanda Mendyho a Karima Benzemu, aj keď u toho Ferlanda je ešte také otázne, že či sa to potvrdí, nepotvrdí, ale tak túto správu priniesol taký dosť renomovaný francúzsky novinár, takže vyzerá, že to nebudú nejaké také, že šumy, že asi na tom niečo bude. Nebudeme rozoberať to, že či sa to stalo, či sa to nestalo, to asi nevieme ani sami. Hej. Veľa vecí vieme len to, čo sa akože skloňuje v tých médiách, ale nevieme, že čo reálne sa stalo a či sú vôbec vinní, nevinní. Na toto sme asi mali, páni, aby sme toto posudzovali. Ale skôr sa jedná o to, že už nejaká tá kauza je, už niečo proste tí hráči riešia. Sú tým určite nejakým spôsobom poznačení. Maťo, skús povedať, že aký to môže mať dopad na výkonnosť týmu alebo na tú atmosféru šatni. Dajme tomu to Benzema, kauza príklade, Benzema. Ja som sa začal tým Mendym. Dobre, začni. Však na príklade Manchester City sa zbavili problémového hráča, aj, takže tam to až taký problém nemalo. Ale nie, no. Podľa toho, ako veľmi to zasahuje do toho tímu, to určite je to ovplyvnené aj tým, že aká veľká je tá kauza. Aj tá s Benzemom sa ťahá už od roku 2010, alebo tak nejako. Už dlho proste. A neviem, či až od 2010, ale je to, no však koľko vo francúzskom týme není od roku 2015 teda nebol, a už predtým to asi bolo nejaké 2-3 roky na scéne, čiže áno, môže to byť takmer 10 rokov. Je to proste už dlho a v podstate za ten čas Real vyhral, čo mohol, veľakrát. Takže myslím si, že konkrétne tá kauza Benzemova sa nejako neprejavila na Reale a myslím, že sa to podarilo v tom, aspoň ja som z toho mal taký pocit, že aj keď to médiá riešili, tak ten Real, respektíve tí hráči to až tak nevnímali. A Benzema tiež aspoň na ihrisku, to podľa mňa na ňom až tak vidno nebolo. No a čo sa týka tej Mendyho kauzy, tak tam sám neviem, čo si o tom myslieť, akože, ako si ty hovoril, asi na tom bude niečo pravdy, keďže sa to už takto verejne dostalo vonku. Nemyslím si, že to bude, aspoň teda dúfam, že to nebude až také vážne ako kauza Benjamina Mendyho zo City. Ale ak sa to bude teda vyšetrovať rovnako, tak aj ten jeden pokus alebo ten jeden akt dostačí na to, aby mu to mohlo narobiť problémy. Ale tiež si nemyslím, že aspoň zatiaľ to nejako extrémne zasahuje do tej hry. Ťažko povedať, ako sa to bude vyvíjať. No, ono je tomu ťažko začať povedať, keď o tom viac nevieš. Ale myslím si, že tá Benzemová kauza celkom dobre obstála pre Real, že z toho nebolo nič také, aspoň ja som si neuvedomil za tie roky, že by z toho dačo bolo. Aj teraz proste prišiel ten rozsudok a Benzema hrá ďalej výborne. Navyše si už asi môže povedať, že už má potom, že už to nemusí riešiť, akurát rok nemôže nič vyviesť. A čo sa týka Mendyho, tak tam sa podľa mňa, tam uvidíme, no, že ako sa to vyvinie, čo vlastne obvinia, či ho vôbec obvinia z niečoho oficiálne, nie len médiá, takže záleží aj od toho, že aké bude to prípadné obvinenie a ako sa toho chopia aj tie jednotlivé orgány, právnici a podobne. Čiže tam ťažko povedať podľa mňa momentálne. OK, ďakujem. Dávid, čo ty na to hovoríš? Je to v podstate taká možno náhoda, že tie dievčatá zrazu zistili, že sú slávni tí futbalisti a chcú proste z toho vytrieskať nejaké peniaze, alebo jednoducho tí naši Francúzi sú borci, ako sa hovorí, a jednoducho naozaj chceli tam niečo, nejaké tie nekalé praktiky realizovať, alebo ako to ty vnímaš celkovo túto tému?
Tak na adresu Mendyho, tak ako hovoril Mati, ešte by som sa asi veľmi nevyjadroval, dokiaľ to nie je nejakým spôsobom oficiálne začaté nejaké konanie alebo podobne. No a čo sa týka Benzemu, ak by som mal, tak ja si myslím, že ak to vyšetroval súd, a myslím si, že Benzema, ak sa budeme baviť o nejakej právnej stránke, tak určite mal nejakých silnejších zaplatených advokátov ako protistrana, čiže pochybujem, že ak by naozaj to boli nejaké krivé obvinenia, že by ten súd prehral a musel by niečo platiť a bol by v podmienke. Čiže myslím si, že v prípade Benzemu, hoci je to náš hráč, tak musíme uznať, že spravil chybu a stalo ho to, dá sa povedať, oveľa viac ako 70 000 eur, keďže nie je majstrom sveta, čo mohol byť s francúzskou repre, ak by takáto kauza nebola, nevylúčili by ho z reprezentácie na to obdobie, na aké bol, až ľady sa zlomili a Deschamps ho zavolal teraz späť. Ale tak už má medzinárodnú trofej, tak asi také bolestné nejaké dostal aj napriek tomu, že nie je majster sveta. Ale tak určite podľa mňa to v šatni to rezonuje, ale myslím si, že to sú také tabu témy, že možno nejaké skupinky kamarátov, ak sú šatni, tak možno sa to aj nejak rozoberajú, ale nemyslím si, že príde taký hráč ako Rodrigo za Benzemom a povie mu, že čo si to spravil, alebo že ako to robíš? Že na čo to natáčaš, vieš? Čiže myslím si, že určite záleží, že aký postoj má k tomu tréner, že či nejakým spôsobom to individuálne s ním rieši, alebo či úplne sú takéto témy tabuizované. Bolo by zaujímavé o tom vedieť viac, ale myslím si, že to sú úplne top interné záležitosti klubu, ktoré vonku sa nedostanú iba tak. Najmä asi my ako fanúšikovia nechceme o tom veľmi ani diskutovať, ani riešiť to, nakoľko fakt sú to témy mimo nás a v prvom rade sa potrebujeme sústrediť na ten futbal. Maťo, ty si chcel ešte niečo dodať? Ja na tým tak uvažujem, akože sú to vážne veci, hej, ja to nespochybujem, ale keby som to tak trošku odľahčil, tak uvažujem nad tým, že ako to tí hráči medzi sebou rozprávajú sa o tom, ako to vnímajú, lebo akože hypoteticky, ešte raz opakujem, že to nespochybujem, ale ako ja poznám svojich kamarátov, tak keby sa niečo podobné stalo, tak my si už to robíme srandu, hej, medzi sebou, takže ťažko povedať, ako to oni brali, ale vravím, nechcem to nejako brať na ľahkú váhu, pretože sú to vážne veci, len zamýšľam sa nad tým, že ako to berú tí hráči v kabíne, že či proste na tým malnú rukou, alebo sa na tým len usmejú v odzovkách, alebo tak. Neviem, ťažko povedať. Ale ešte raz nechcem, aby to vyznalo, že sa takýmto veciam smejem, alebo tak, ale proste len sa zamýšľam. Ako viem, čo myslíš, a je to naozaj zaujímavé z toho pohľadu, že napríklad, dobre, Benzema bol, dajme tomu, teraz už usvedčený, a ak si pamätáme tie začiatky, keď to vlastne prepuklo, tak klub, vlastne Real Madrid samotný normálne na oficiálnych webových stránkach aj vyjadril takú podporu Benzemovi, že stojí na jeho, po jeho boku, hej, že stojí za ním a tak ďalej. Čiže ako keby, že aj keď sa už preukázalo, že ten skutok sa ako keby stal, tak proste ten klub už hneď ako to prepuklo, tak už hneď stál ako keby za tým hráčom. A to je tiež také zaujímavé, taký zaujímavý pohľad, že ani ten samotný klub ešte nemohol vedieť, že či verí tomu Benzemovi, alebo proste či sa to naozaj stalo, alebo nestalo. Ale proste už tam prišli také tie oficiálne nejaké vyjadrenia na klubových stránkach, že jednoducho stojíme za tebou, Karim, a kvázi ako keby nič sa nestalo. Hej, čiže hovorím, neviem, no na to sme asi mali, páni, aby sme toto zhodnotili a nejak sa tým zaoberali, ale skôr možno taký ten pohľad na to, že ako to môže narušiť tú atmosféru v skupine a či vôbec, alebo to, čo ty, Maťo, hovoríš, že či to vôbec riešia medzi sebou tí spoluhráči, ako komunikujú o tom, ako to sa nikdy asi nedozvieme. Ale tak je to každopádne zaujímavé. Ja to najmä ten Ben je taký, že tichá voda brehým je, že na to by som to fakt, že nepovedal. Je veľmi taký sympatický, taký práve, že slušák mi príde a vidíte, a zrazu potom takéto novinky sa objavia. No. Maťo, ešte si chcel niečo dodať? V podstate nie. V podstate som všetko povedal. Aj vy.
OK. Vlado, ty si ešte k tomuto nič nepovedal. Prejdeme na tému Rudigera, alebo máš k tomuto aj ty nejaký pohľad ešte? Ja len toľko poviem, že myslím si, že to Benzemu... K Mendymu sa vyjadrovať nebudem, tam to je čerstvo, to môžeme fabulovať aj do zajtra, ale Benzemu to podľa mňa nejako neovplyvní, ani keby dostal neviem aký trest. Ja si myslím, že je psychicky vyzretý, má 33 rokov, 33, 34. A áno, áno. Tam, keď si profesionálny športovec, ako je on, ktorý, keď si pozrieš, koho on sleduje na Instagrame, na Facebooku, že keby mal žiť toho sociálnou sieťou, tak on k takýmto nejakým vyjadreniam, novinárskym kačicám a titulkám podľa mňa vôbec nepríde. Čiže on je odizolovaný, asi myslím, od všetkého, venuje sa tomu, čo mu ide najlepšie, futbal, trénovanie, stráva, nejaké tie reklamy a tak ďalej. Není to jak Neymar, ktorý si chodí po diskotekách s hocikým, hocikedy a prezentuje sa tým, takže myslím si, že u neho to dopadne, bude mať na formu. Áno, áno, toto je dôležité, že na ihrisku to necítime zatiaľ, našťastie, verím, že už to ani cítiť nebudeme, že majú chlapci nejaké takéto veci rozrobené, ale a toto je pre nás ako fanúšikov to najdôležitejšie, čiže ani som nechcel tomu venovať nejakú extra pozornosť, ale aspoň sme to spomenuli, lebo v tých médiách sa to jednoducho objavuje teraz dosť často a nie je to len v súvislosti s hráčmi Realu Madrid, ako sme už aj spomenuli, dajme to aj toho Mendyho zo City a tak ďalej, takže... Takže tak, ale asi uzavrieme teda túto tému. Poďme teda na takú príjemnejšiu tému, ktorá sa môže týkať už budúceho leta. V súvislosti s nejakou posilou nebudeme ešte nejak extrémne riešiť to prestupové leto, ale teraz v poslednej dobe sa objavujú správy ohľadom Antonia Rudigera, ktorý vlastne môže prísť z Chelsea ako voľný hráč. My sme ho už vlastne spomínali aj v predchádzajúcom podcaste, ale môžeme si to rozobrať ešte tak viac do hĺbky. Chlapci, vidíte miesto v našom týme pre Rudigera? Maťo? No, ja som to už písal do tej našej WhatsAppovej skupiny, že sa mi veľmi páči, alebo som to aj hovoril v podcaste, neviem, každopádne to poviem teraz, aby to práve preto som dal tebe tom... slovo ako prvému. Hej, ja som ti inak po noci ja chcel volať, že ten Rudiger by mal prísť, ale mne sa akože veľmi páči v tejto sezóne, ale vidím tam jeden... otáznik a to je, že ako bude hrať v Reale, ak príde, keďže vieme o tom, že Chelsea hrá rozostavenie 3-4-3, respektíve 3-4-1-2, podľa toho, ako sa deň nachádza. Takže jemu tá pozícia v tom trojčlenom stoperskom systéme svedčí výborne, ale ten systém je výborne spravený, momentálne je to asi najlepší systém na svete, mám taký pocit. Lebo je výborný pri útočení aj pri bránení, len tí hráči musia pochopiť, je trošku náročnejší na pochopenie. Trošku mám ten systém naštudovaný, keďže robím jednom futbalovom klube, ktorý hrá podobne. Takže som ako to keď pochytil. To chápeš ty, tak aj tí hráči tak, podľa mňa. Hej, hej, ale proste to je ten systém, že tí krajní stopéri vlastne, oni výrazne vedia podporovať útok, keď sa útočí. A zase je to náročnejšie aj na bránenie, pretože tam musia potom brániť aj tí halfbacki a proste tam, keď jeden hráč prepadne, to už môže byť problém. Ale Rudigerovi to sedí v tom trojčlenom systéme obranom a myslím si, že tam je ten otáznik, že či by rovnaké výkony podával v Reale, ktorý určite bude hrať naďalej na štyroch obrancov, tam pochybujem o tom, že príde zmena na troch stopérov a to si myslím, že môžu prísť aj ďalší dvaja kvalitní stopéry a stále by podľa mňa Ancelotti do toho nešiel. Takže tam vidím jediný otáznik. Inak Rudiger výborný, čo sa týka štandardných situácií. Chelsea ich má fantasticky vymyslené, naštudované aj ofenzívnych, aj defenzívnych. Hlavne tie ofenzívne tam obrancovia dávajú strašne veľa gólov. Rudiger je tiež jeden z nich. Čo sa týka vyvážania lopty, má strašné sebavedomie. Verí si prejsť dopredu, verí si na zakončenie z diaľky. Proste tejto sezóne, akože teraz to vyzerá, že najlepší obranca na svete, to nechcem povedať, ale hrá výborne. A mne sa fakt veľmi páči v tom systéme Chelsea. Len ako vravím, jediný ten otáznik je pre mňa, ak by prišiel do Reálu, či by hral na rovnaký úrovni v tom inom systéme. Lebo vieme, že jeho kvázi zobudil Tuchel. On predtým nebol až taký dominantný. Písali sme si o tom aj s Davidom v Jilku, čo sme prevedil tých pár vied a myslím si, že sa v tomto zhodneme, že on je pod Tuchelom v tom systéme výborný a či by bol také v Reále,
To je jediný otáznik. No. Myslím si, že by nebol určite úplne stratený, ale či bol až taký dobrý, ťažko povedať. Ale zase pre mňa, už som to spomínal, je to voľba číslo 1 do obrany. Ak môže prísť Rudiger zadarmo, čo ak príde, tak bude zadarmo podľa mňa, tak myslím si, že to je jednoznačný cieľ, po ktorom by Real mal ísť toto leto, čo sa týka obrancu. Myslíš, že by bol schopný, ešte ja ti dám takú otázku, že myslíš, že by bol potom Ancelotti schopný aj zmeniť tú formáciu Realu Madrid kvôli Rudigerovi, alebo by posadil, dajme tomu, Milita alebo Alabu? Ja pochybujem, že by bol schopný ju zmeniť. Za prvé, nechcem trepnúť, ale nemyslím si, že Ancelotti niekedy hrával na troch stoperov. To je kvázi systém, ktorý sa používa tak všeobecne, hej, určite sa používal niekedy, ale posledných pár rokov s tým prišli niektorí tréneri, ako napríklad Tuchel. Čiže pochybujem, že Ancelotti by to zmenil, nie je to proste jeho štýl, nie je to proste o DNA. A najvyššie, nemáme na to stále hráčov. Vlastne bol by tam OK Militao, Rudiger a Alaba, napríklad, ale zase by nám ostal na lavičke na čo? A čo keď sa zraní jeden obranca, tak sme na tom istom. Takže pochybujem, to podľa mňa vôbec nie je možnosť, aby sme prešli na taký systém ako hra Chelsea. Jedine, že by prišiel Tuchel, ale to sa tiež nestane. Tak uvidíme, možno niekedy v budúcnosti, ale na najbližšiu sezónu to nevyzerá byť reálne. Dobre, Vlado, ty ako vním... Real s tromi stopermi, neviem, chalani, asi si to tiež ťažko predstaviť. A ja celkovo ten systém 3-4-3 v Real, že proste to je fakt, ako si aj ty povedal, že to je proste systém taký dosť komplikovaný. Hej, že to naozaj treba vedieť s tým hrať, hlavne z pozície toho trénera, ako to ako keby vštiepiť do tých hráčov a toto je asi tá Tuchelová možno silná stránka, že to dokáže. Vlado, ty to ako vidíš? Príde Rudiger, sadne si niekto na lavičku z našich stoperov aktuálnych? Pre mňa je príchod Rudigera podmienený vyriešením dvoch hráčov. Prvý hráč je Miguel Gutierrez a druhý hráč je prípadne Vallejo. Vallejo je pre mňa ako stoper štvrtý odpísaný. Podľa mňa zahrniem to k tomu tej rotácii, je to hráč, ktoré úplne zbytočne držíme, pokým ho nevieme využiť. A ja si viem predstaviť príchod Rudigera, ale podmenil by som to možno Gutierrezovým hosťovaním. Tým pádom by nám na ľavej strane ostal Mendy sám. Počítam s tým, že Marcelo samozrejme po sezóne končí. Čiže by sme vedeli Alabu využívať na ľavú stranu. A dá sa povedať, že možno sa otvára k rotácii väčšia možnosť, lebo prípadne zranenie Mendyho, prípadne rotácia na ľavej obrane, že chceme hrať Alabu, na ľavo Mendy mu dať priestor odpočívať, môžeme v strede zapracovať Rudigera s Militaom. A vlastne na pravej strane, pokým máme Carvajala, vieme ho ako keby držať. Ja tam nerád spomínam Vázqueza na pravú obranu, tak práve preto spomínam radšej Nacho, že mne je Nacho sympatickejší, pretože to je obranca, ktorý vie podľa mňa lepšie sa správať v obrane. Takže ja by som to podmenil týmito dvomi, že pokým by Nacho zostal a vyriešime Vallejo, ktorý pôjde preč ako zbytočný štvrtý obranca momentálne a Marcelo končí Gutierrez hosťovanie, tak vtedy vidím príchod Rudigera. Ale bol by som rád, keby prišiel, lebo ja ho vnímam ako hráča, dá sa povedať, posledné 2 roky a dovolím si tvrdiť, že za posledných asi 80 alebo 90 zápasov ten hráč nazbieral možno tak 8 alebo 10 žltých kariet. Čiže ja ho vidím, že to je stoper, ktorý vie perfektne pracovať telom, je veľmi vysoký, je ťažký na to, aký je mohutný, tak je dosť rýchly, takže využíva tú svoju silu, nechodí do zbytočných kozačiek, kde by mohol spôsobiť faul. Neviem, ani si nepamätám, zaj som sa to skúšal teraz nájsť, keď je naposledy dostal červenú kartu. Takže v tomto mi príde ako dobrý článok do klubu. Takže verím, myslím si, že by to mohla byť dobrá posila. A jasne. Už keď ste spomínali to rozostavenie, tak ja som, dá sa povedať, od
15 rokov už začal, alebo 12 hrávať aj so spolužiakmi rôzne internetové futbalových manažerov. A vždy mi bol sympatický italianský Catenaccio štýl, ktorý je podľa mňa momentálne k tomuto systému futbalu teraz prerobený Tuchelom. Takže na toto by som len oponoval Maťovi, že nevidím to ako štýl, ktorý prišiel teraz nový a je to nejaká wow novinka, ktorá tu ešte nebola. Ale ja to vidím na stále to talianske Catenaccio prispôsobené do moderného futbalu. Kedy potrebujeme možno dva razy lepších tých halfbackov a trošku väčšiu tú, to by sme do hĺbky museli rozoberať taktiku, ale trošku väčší význam tých záložníkov. Niečo také, ako bola kedy Pirlo. Tak keď máš troch Pirlov v zálohe, tak myslím si, že máš zápas vyhratý, lebo ten nahral asi na milimetre presne. Ale to už zavádza. Takže ja skôr tomuto, že neviem si predstaviť v Reále Madrid hrať na troch obrancov, lebo myslím si, že by nám to nesedelo. Na to, čo my chceme, tým pádom zabíjame krídla. A tam máme najtalentovanejšie krídla momentálne. Tam musíme ostať teda iba na tých halfbackoch. A Rudiger, áno. Tak to uzavriem. Určite áno. Zadarmo určite áno. Ja by som to doplnil tak... Nemyslel som to tak, že Tuchel priniesol za čo prevratné, ale tiež nemám tú taliansku ligu až tak nasledovanú. Viem, že tam sa podobný štýl hrával, ale to v tých top kluboch, povedzme, to nebývalo až takým zvykom, tak nejako som to myslel. Áno, dobre, David, ja keď len do toho vstúpim... Čo sa týka toho rozostavenia 3-5-2, ty si to dobre, ja to len zaobalím, že 3-5-2, nie je to presne 3-5-2, ale zaobalím to, čo Maťo povedal. Je to veľmi náročný štýl hrania futbalu, pretože tam je ozaj jedna chyba a to celé môže prepadnúť, keď nestoja tí traja obránci, prípadne s tými halfbackmi tak, ako majú. To už ideme moc do hĺbky, do taktiky, ale nemohli, na margo toho, čo si hovoril, nemohli to hrať nejako extrémne veľké týmy, či v Taliansku alebo neskôr v Európe, lebo je to veľmi ťažký štýl futbalu a vidíme, že aj Tuchel to niekoľko nepoviem, že rokov, ale niekoľko zápasov vyšpičkoval, alebo to ďalej špičkuje. Čiže nie je to také jednoduché. Je to proste štýl, ktorý musia pochopiť hráči, musíš im ho vštiepiť a musí to jednoducho klapať. Tak jak my hráme 4-3-3, ktorú si dovolím tvrdiť v tom našom najlepšom období, kedy sme vyhrávali Ligu majstrov, nikto lepšie hrať nebude, lebo sme mali na to tých hráčov. To je to, čo aj Davidom, na Davida som reagoval, že áno, vymeníme Benzemu za Ajoviča, ale ten štýl musí pochopiť ten hráč, že nie je to také jednoduché, tak taktika nastaviť to. OK. Dobre, chlapci, myslím, že sme Rudigerovi povedali dosť aj v tom minulom podcaste, takisto aj teraz, čiže asi sa zhodneme všetci na tom, že by sme ho uvítali teda u nás. Bol by určite prínosom a hlavne, ak to bude v tejto forme, v akej je momentálne, tak s otvorenou náručou Antonio, príď k nám. Dobre, poďme na otázky od fanúšikov. No, vybral som také tri, opäť nie možno, aby sme obsiahli všetky, takže každému ďakujeme, že ste nám poslali otázky, ale skôr to potom budeme riešiť s nejakým, alebo teda v nejakom livestreame na Instagrame, že doplníme potom odpovede na ďalšie otázky. Ako sme vlastne už s Maťom robili ten prvý ten Instagram, ako by som to nazval, nejaké to livestream. Takže budeme v tom pokračovať. Boli na to tiež celkom dobré ohlasy, takže tak áno. Marek, ako vraví na spoločný kamarát, takú liveku sme robili. Hej, presne tak. Neviem, či si spomínaš na... Na koho? Humor, sorry. Veď povedz to. Nespomínaš si? Nemôžem, potom sa urazil konkrétny pán Mendoza. Jaj, Pali, pozdravujeme ťa. Legenda, naša už legenda. Vie, Ježiš, lajfka, ty kokos. Mohol si toto vyťahnuť. Fú, ja ale tak toto som neprepojil, to sa priznám, ale keď si povedal... Tak to je stará história na prepájanie. Hneď sa mi lajfky a jeho mobilný telefon objavili pred očami. Mendoza, ešte raz. A Banská Bystrica. Čau. A Banská Bystrica aj iné okolité. Hlavne to, čo bolo na tom mobilu. Hej. Dobre, poďme teda k tým otázkám. David,
Hneď na teba prvá otázka od užívateľa Masek M. Vydrží Viniho forma celú sezónu? Čo myslíš, ako to vidíš ty? Dúfame, všetci dúfame, že áno, ale tak je ťažké odhadovať, ako dlho podľa mňa dokáže Vinicius v takej sezóne hrať, v takej forme v tejto sezóne hrať. Verím, že to už bude štandard, to čo Vinicius teraz predvádza. Ja som úplne v našom asi prvom podcaste hovoril, že dúfam, že vo Viniciusovi objavíme takého našeho Neymara, ale zdá sa, že mohol by byť ešte lepší ako Neymar, pretože Neymar asi nenaplnil to, čo som ja osobne od jeho kariéry očakával. A Vinicius sa javí najmä ako srdciar Realu Madrid, čo podľa mňa fanúšikovia úplne žerú. A myslím si, že aj tomu dosť pomáha k tomu, že dokáže na sebe neunavne pracovať a zlepšovať tú svoju formu. Proste, ak mu nešlo zakončovanie, tak ho proste cibril až teraz dáva goly také, čo by som, ak by mi niekto povedal, že toto z Viniciusa niekto dostane, tak by som mu až neveril možno. Čiže ja si myslím, že práve táto vlastnosť, že je oddaný dať klubu fakt, že všetko a pracovať na sebe, mu môže pomôcť, aby v takej forme dokázal hrať pravidelne, aby sa to, čo vidíme teraz, mohlo stať jeho štandardom. Čiže verím, že sezónu ukončí niekde na 20 góloch ideálne a budeme všetci šťastní. Mhm. Teraz si možno Neymar hovorí, že by chcel v sebe objaviť nejakého Vinícia, aj keď on je teraz zranený po novom, ale trošku sa to otočilo. No, verím, že si to všimne už konečne aj ten brazilský tréner a dá väčšiu dôveru tomu Vinimu, lebo však ukazuje to v Reale Madrid. A nie je to už taká asi náhoda, že už to trvá nejaký ten čas. A ak by sme si povedali, že to urobil v prvých troch zápasoch sezóny, tak OK, lenže ťaha nás, dá sa povedať, že zhruba asi skoro takmer celú časť tejto sezóny, ktorá je zatiaľ odohratá. Ja by som to zase bral tak, že dobre, že si ho nevšíma. Stačí, že si ho všimne takedy na začiatku budúcej sezóny, zahra si na majstrovstvách. Toto sezónu nemusí cestovať. Tak áno, nie je tam riziko toho zranenia, nemusí cestovať. Vieme, ako je to aj s tými juhoamerickými tímami, že proste chlapci sa vrátia a dobre, že ešte nie v ten istý deň po obede majú odohrať zápas. Ale áno, z tohto pohľadu je to dobré, ale z toho pohľadu toho Viniho, že proste mladý chalan, záleží mu na tej rodnej krajine a tak ďalej, čiže určite chce reprezentovať a ja mu to prajem, aby reprezentoval, ale zase áno, je tam aj ten pohľad druhý, že pre nás je dobré, keď tí hráči nereprezentujú, napríklad ako Kroos, hej, že super, že už nechodí na tie nemecké zrazy a máme ho vždy pripraveného. Dobre, Maťo, na teba otázka od užívateľa Nahalka Matúš. Šance v Lige majstrov na túto sezónu? To tam je písané, že na mňa a na Davida boli tie otázky. Či to si nie, to ja som dal tebe. Však potom si to vyriešame, keď vypnú kamery. A čo si zapýtal? Nie, mňa len zaujímalo tak narcisticky, či fakt tých ľudí nejako zaujímam, alebo... Nie, nezaujímaš, nebol to preto. S Davidom. Dobre, takže nič sa nezmenilo za 24 rokov. Nie. Šance na Ligu majstrov. No, také ako minulej sezóne, len trošku vyššie. Ale to neznamená, že zajdeme ďalej, takže... Takže finále. No tak ako mohli by sme aj vyhrať, na finále Ligy majstrov som tiež ešte nebol. Takže po Paríži možno tam, ale ťažko povedať, no bude záležať aj o žrebu, aj od momentálnej formy. Myslím si, že cez 8 finále prejdeme určite, aj keby to bol Paríž, aj keby to bolo Porto. V štvrťfinále by bolo tiež sklamanie. Ja to vidím tak, že do semifinále by sme teoreticky mohli byť spokojní, a bude záležať teda aj na tých výkonoch a na tých superoch, ale myslím si, že do toho semifinále sa dostaneme a že znova to tam bude podobne tesné ako minulý rok Chelsea, teda tento rok ešte kalendárny.
Nejaké to semifinále vidím. Vidím reálne možno aj finále, ale nechcem zase vraviť, že ideme vyhrať titul bez straty bodu a budeme vo finále Ligy majstrov, takže semifinále minimálne podľa mňa by sme mali uhrať tento rok. Ak teda vydrží forma, ak sa nevyskytne nejaké väčšie zranenie dôležitého hráča alebo podobne. Ale vidím to na to semifinále, že by mohlo byť reálne. Inak, ak by som mohol ešte doplniť, ja by som napríklad teraz, ako spomínal aj Vlado, mňa by normálne možno v tejto sezóne potešilo, aj ak by sme napríklad skončili štvrťfinále v Lige majstrov, ale by sme vyhrali obidve domáce súťaže. To by bola pre mňa, lebo už dlho sa... Tri, aj so superpohárom. Aj so superpohárom. To by podľa mňa... Zase ideme všetko vyhrávať. Tak aspoň dve, no. Aspoň Copa del Rey a Ligu. OK, dobre, super. Čím máš menšie nároky, tým môžeš byť viac prekvapený a šťastný. Wow. Takže, dobre, dobre. Neviem, ako som to vyslal. To si vymyslel, podľa mňa, teraz. Live. Dal si live. To druhému jamu kope. Hej, hrobár, že? No, dobre, poďme na poslednú otázku. Celkom zaujímavú, Vlado. Bude Miguel Gutiérrez z Mendyho dvojkou v prípade odchodu Marcela? Je to od užívateľa Kuchárka Ivo. Tak Iva Kuchárku pozdravujem. Dúfam, že som dobre vyskloňoval jeho priezvisko. Ja by som bol za to samozrejme, ak by bol Miguel dvojkou. Len všetko to závisí o tom, ako bude chceť mať Ancelotti tým prichystaný ku koncu tohto roka na budúci rok. A vrátim sa k rotácii. No, chceš mať mladého talentovaného hráča na ľavej obrane, keď tam máš Mendyho, u ktorého predpokladáš, že bude hrať ideálne zo 40 zápasov 37 v top forme. Tak práve tam som narážal na to, že pokým vieme, koho máme na ľavej obrane, že Mendy je jednoducho stroj, je to rýchlik, je fyzicky silný. Podľa mňa, možno ma veľa fanúšikov bude teraz hejtovať, ale podľa mňa môže prekonať Marcela. Nie v tých fintách, technikách, finesách a v tej srdcarine k tomu klubu, aby som sa správne vyjadril, ale k tým výkonom. Lebo Marcelo mával také výpadky, kedy u neho bolo nie kondička, nestíhal, moc útočil na tom, že ťa mal Ronalda, tak u Mendyho skôr to vidím tak, že on môže byť herne ešte lepší a môže stabilne držať výkony. Takže práve preto skôr tu ide o to, čo chce tréner. Ak budeme počítať s tým, že Ancelottiho chceme mať dlho ako trénera, budú nejaké výsledky, vyhráme Copa del Rey ligu, v prípade Superpohár, bude dobrý výsledok v Lige majstrov, napríklad semifinále, tak predpokladám, že Ancelotti ostane aj na ďalšiu sezónu a tam môžeme rátať s tým, že Mendy bude hrať prvé husle. Keď vidíme, ako sa Ancelotti správa, tak ja byť na Miguelovom mieste, tak sám sa vypýtam na to hosťovanie, lebo ty budeš rásť, iba keď budeš hrať. A práve preto som hovoril pri tom Rudigerovi, že ak by prišiel Rudiger, tak Alabu brať ako potenciálneho ľavého obrancu, ktorý sa tam nestratí. Nie je to ako pri Načovi alebo Vázquezovi, že dáme ho na pravú obranu a máme trošku pochybnosti, že no, už tá pravá obrana není taká, ako keď je tam ten typický pravý obranca, ktorý vie hrať na tej pravej strane v tom tým pravom rohu a je na to situovaný. Takže tu som 50 na 50. No. Ja, ak by som bol trénerom, čisto teoreticky asi Miguela nechám, ale minimálne ho využijem na slabšie zápasy, na rozhodnuté zápasy Ligy majstrov, ako napríklad teraz Interom, Copa del Rey, Superpohár. Čiže tých 10 až 12, 15 zápasov v sezóne je reálnych pre tých hráčov, ktorí sú aj na lavičke. Len to už je gro toho trénera, či vycíti ten správny moment na striedanie, na hernú dynamiku, na zmenu taktiky, trošku tým hráčom ukázať, že neni ste tu len vy 11, ale mám ďalších 11 na lavičke plus talenty z akadémie. Takže toto je pre mňa také, také diskutabilné. Ja som 50 na 50. Veľa situácií, veľa okolností. Jasno. Okay. Vieš, môže sa ti Mendy zraniť na no, pol jasne. Roka, zlomia mu nohu. Fabulujem, môže sa stať hocičo. Ale vieš, máš tam aj Alabu, takže skôr nehať Gutiérreza rásť niekde, kde zmluvne bude pri dobrej výkonnosti dostávať plnú sezónu. A neviem, taký Villarreal, tí sa trápia tuším na ľavej obrane teraz za hráčmi. A niekde ho poslať, sa. Neviem. Tam majú Estupiňána. Sice hej, áno. Aj Moreno tam je,
ten sedí na lavičke. Hej. No, to som povedal, len približne niekde ho poslať, kde jednoducho vieme, že dostane. Samozrejme, ja som zase není za... Už keď sme rozobrali, ale z krátkosti spomeniem, mne sa napríklad neľúbi ani hostovanie Kuba v Malorke. No, to není podľa mňa tým, v ktorom sa... Áno, Kubo tam teraz vyniká, je dobrý, hráva pravidelne, ale podľa mňa to není ten tým. A práve na tomto si myslím, že bola aj v Odegaardovi chyba, že sme ho posielali do Vitesse Arnhem a do Utrechtu a neviem kam všade, možno do holandských líg, kde potom prídeš do veľkého klubu, do Realu Madrid, kde sa od teba úplne iná úroveň očakáva. No a potom je to ťažké zvládať zo strany toho hráča. Presne tak. Dobre, OK, tak. Super. Ja verím, že teda sme zodpovedali v čo najväčšej miere na vaše otázky. Hovorím, že budeme sa potom ďalším venovať aj počas livestreamu. Verím, že sa pripojíte v hojnom počte a tam si môžeme teda rozdiskutovať aj ďalšie témy. Dobre, na začiatku som teda prezradil, že na záver máme pripravené také menšie prekvapenie. Zahrnieme do našich podcastov takú zaujímavú novinku. Bude to vlastne taká tipovačka, kde si vždy vyberieme 3 zápasy z najbližšieho kola La Ligy. Nebudeme dávať zápasy Realu Madrid, samozrejme, bolo by to asi trošku zaujaté, objektívne by sme asi nestrelili tie naše tipy, ale budeme dávať také zaujímavé zápasy teda z toho najbližšieho kola. Ako prvý sme vybrali Sevilla Villarreal a našou úlohou bude teraz, chalani, dohodnúť sa na nejakom jednom type, na takom, že aby sme dali taký spoločný, že či to bude jednotka, či to bude remíza, alebo to bude dvojka, alebo možno nejaký rôzny taký typ, že oba týmy strelia gól. Môžeme sa aj na takomto niečom dohodnúť, len aby sme sa na niečom zhodli. Dajme presný výsledok. Ja typujem 7-4. Maťo, ale to není druhá španielská hokejová liga. Počúvaj, nekomentuješ ty teraz na nejaký hadzonársky zápas, že máš trošku popletené myšlienky? Vieš čo, basketbal. Ale počúvajte, chalani, že je to také celkom zaujímavé, že z tých posledných 5 vzájomných zápasov Sevilla vyhrala len raz. Hej, bola tam jedna remíza a 3-krát dokázal vyhrať Villarreal. No otázne je, že v tejto aktuálnej forme, ktorú má Villarreal v tejto sezóne, je na aktuálne, ak sa nemýlim, na 14. mieste v tabulke. Teda, pardon, na 12. a Sevilla je 4. Tak čo? To smiete, keď to bude 7-4. Ale za mňa čistá jednotka. Ty sa dosmieš, keď to nebude 7-4. Jak môže? Za mňa je... No, dopovedz si, Maťa, v kľude. Ja som chcel povedať, že jednotka, akože 1x2, tak jednotka čistá za mňa. Ja som si k tomuto zápasu napísal presný výsledok 2-2, lebo ja si myslím, že Villarreal prekvapí Sevillu nejakým iným herným štýlom, alebo sa mu podarí premeniť šance, ale ako to býva zvykom u takýchto tímov, tak v 70. minúte sa zlaknú a začnú všetci 12 aj s trénerom brániť a Sevilla to využije a vyrovná. Takže ja si myslím, že to bude 2-2 a remiza. Ja si myslím, počúvaj, Vlado, na remizu je tam kurz 3,46. To je zaujímavé, to skombinovať. No, David, ale tieto tri výsledky... Ja si myslím, že ja by som súhlasil s Maťom v tomto, že Sevilla, a keď bude hrať, tak je hrala na Reále, tak vyhraje doma. Marek, a keď máš tie kurzy, tak aký kurz je na presný výsledok 7-4? Vieš čo, to by som musel hľadať tak trošku hlbšie, ale... Ja si myslím, že len do 5 vypisujem, alebo do 6. Ja ti dám, že kľude si u mňa stav 1,000 eur a máš u mňa kurz 2,000 na takýto výsledok. Ideš do toho? Dobre, a nemáš 1,000 eur do zajtra požičať? Dobre, chalani, tak čo, dáme to x-ko alebo dáme tú jednotku? Inak totiž to my si to budeme vyhodnocovať a budeme si k tomuto normálne viesť štatistiku, aby v tom bol aj taký možno záväzok verejný, že naozaj si stojíme za týmito výsledkami. Tak by sme si mali určiť nejaký rozhodovania. Ako? Mali sme si určiť nejaký kľúč rozhodovania, že keď budeme mať rozdielne názory. Nejaké hlasovanie. Napríklad, že najkrajší má posledné slovo, hej, čiže ja, alebo najmudrejší, čiže zase ja. Nie, nejaký kľúč proste, to bolo tak z hlavy napadlo.
Fanúšikovia, prosím vás, vypískajte ho v tých komentároch. Viem, že je to ťažké, ale skúste ho vypískať, lebo to sa nedá zvládať takto. Príliš veľa Egan v tomto podcaste. Ej, ale ja taký nie som naozaj. Teda asi. Neviem. No, ja vrajím. Tak skúsme dať hlasovať, lebo sme sa stratili. Aspoň ja tak navrhujem. Ja som za jednotku. Tak ja som tiež za jednotku. Je to traja proti jednému, čiže bude to 2-2. Dobre, čo, skúsime tú jednotku a keď to bude remíza, tak Vladovi kúpime jedno pivo. Dobre, súhlasím. Dohoda. Okay, dobre, poďme na ďalší zápas. Je to teda z tých nižších pozícií v rámci tabulky. Bude to zápas Elche Cádiz, čiže celkom zaujímavý to budú asi týmy, ktoré budú možno do posledného kola bojovať o to zotrvanie v La Lige, aj keď nie sú tam zase nejaké extrémne veľké bodové rozdiely, ale Elche je teda na 17. mieste a Cádiz je na 18. mieste. Elche má teda výhodu toho domáceho prostredia a ak sa pozrieme možno na nejaké štatistiky, tak hrajú asi v prospech tej remízy, Vlado. Z posledných 5 zápasov boli až 3 remízy medzi týmito dvoma celkami. Ja mám pri tomto zápase napísané, že 0-2 a pre mňa je Cádiz presne ten tým, ktorý dokáže prekvapiť práve v týchto zápasoch. Takže... Ako zahrali proti nám? Začína sa od 0-0, lopta je gulatá a prečo nie 0-2? No ja si myslím, že to by to mohlo byť 0-2. Uh-huh. Chalani, čo, dáme tu dvojku? Že vykompenzujeme Vladovi ten prvý výsledok? V tomto prípade som otvorený možnostiam. Lebo je to taký zápas, že vážne to môže skončiť hoci ako. Môže vyhrať Cádiz, môže vyhrať aj to Elche. A tým, že Vlado si spravil asi trošku lepšiu prípravu na tento zápas ako ja, tak... Tak sa priklonil na jeho stranu. Ideme za Vladom, hej. Inak takto, že ono je to veľmi vyrovnané, napríklad aj v strieľaní gólov, že Elche dali 12 gólov, Cádiz 13. Čiže aktuálna posledná forma je tak, že Cádiz posledné dva zápasy prehrali a Elche mali, že remíza, prehra, remíza a dve prehry. Cádiz tam mal aj jednu výhru, čiže je to taký celkom vyrovnaný zápas, ale naozaj môže byť hocičo. Dajme teda tú dvojku. Uvidíme. Možno motika vystrelí. Ale zase chalani, aby to neboli také typy, že si to tu budeme vyhodnocovať, budeme sa hanbiť za tie typy, ktoré tu dávame. Však uvidíme, čo ukáže toto naše prvé kolo. Dobre, a posledný zápas máme... Výsledky netipujeme. Chuťovku. Dobre, posledný zápas máme našho najväčšieho rivala, teda Barcelonu, rozbehnutú. 2 zápasy pod Xavim a 2 výhry. Aj keď asi tie výkony neboli ešte úplne presvedčené, čo vnímam aj z tábora tých barcelonských fanúšikov. Štatistika posledných zápasov hovorí jasne v prospech Barcelony, čiže bude to zápas Barcelona-Betis. A Barcelona to na Betis vie, čoho dôkazom je, že posledných 5 zápasov Barcelona vyhrala s týmto súperom. Majú výhodu teda domáceho prostredia. Dáme tu jednotku? Nie. Ja tiež nie som vlastný. Čo si, ty chceš v tomto podcaste typovať na Barcelonu? Pre Boha. To už som vybral tento zápas, lebo som bol zvedavý na tie názory. Inak kurzovo je na jednotku 1,52. To je celkom zaujímavý kurz. Si pozri formu Betisu. Veď Betis hrá teraz veľmi dobre. Ja som teraz typol inak na Villarreal, že porazí tu Barcelonu. Neviem, či to bola čisto Villarreal alebo remíza aj. Ale skoro mi to vyšlo, no. Iba 2-1. Betis má posledné 2 zápasy výhry, predtým 2 prehry a predtým výhru. Čiže výhra. Nemôžeme my dať, že Barcelona vyhrá. Ale oni aj nehrali dobre Barcelona posledné 2 zápasy. Akože vyhrali obidve, ale čo som to pozeral, nehrali dobre. Dajme remízu, tá ešte nebola. No, dajme remízu. Máme jednotku, dvojku, dajme remízu. Dobre, čiže aj voči Barcelona budeme asi zaujatí. Asi nebudeme typovať ani zápasy Barcelony. Asi to vidím tak. Prečo?
Však tak asi už nebudeme dávať proti ním, nie? Ja nie, tak keby si dal, že... Keby si dal, že Barcelona s Elche alebo Barcelona s Alaves, tak vieš, typneš si, že jednotka 4-0, ale s Betisom to je podľa mňa, tam Betis môže prekvapiť. Ale ten Alaves vie prekvapiť tiež. Však hej, všetky tieto týmy vedia prekvapiť. Nie, ja, dajme ako... to X-ko, za mňa X-ko. Fakt? Dajme X, dobre. Bude remiza, uvidíš. Čiže budeme čo mať, že... Prehrať? Budeme mať, že jednu jednotku, jednu dvojku a jedno x-ko, no, všetky typy. Alebo môžeme dať niečo také, že oba týmy strelia gól, lebo tam je akože dosť veľký predpoklad, že to bude. To by šlo? No, to by mohlo byť. Ale to by sme nepriamo priznali, že Barcelona môže vyhrať. Nie, že remizuje 1-1. Nie, nie, môže remizovať. Áno, dajme presný výsledok, presne tak. 7-4. No. Nie, dačo s tou remízou. Alebo presný výsledok a remíza. Dáme tú remízu, alebo dáme, že oba týmy dajú gól a remíza. Dajme dvojtú šancu, dajme dvojtú šancu X. Polčas alebo zápas. Mm. Čiže čo? Vzdali sme asi 5 rôznych typov. No. A ty si si ešte stále nevybral. Ja, ty to máš rozhodnúť, ty si šéf. Ale však čo, je to odistné, je to na diskusii, aby sme sa dohodli. Akože takto, u mňa je to jednotkový zápas. U mňa je to jednotkový zápas. A s tým no za mňa je to remíza. Dobre, dajme tam ten kríž. Bude to jednotkový zápas, lebo obidvaja dajú jeden gól a bude to vybavené. V tomto prípade by to bolo OK. No dobre, takže si to zhrnieme. Sevilla Villarreal jednotka, Elche Cádiz dvojka a Barcelona Betis remíza. OK, som zvedavý. Dobre chalani, sme teda na samom konci podcastu. Opäť nám to trvalo takmer 2 hodiny, čiže verím, že plodná diskusia. Verím, že sa vám teda, hlavne vám fanúšikom, bude tento podcast páčiť, nakoľko robíme to v prvom rade pre vás. A teda vidíme sa, počujeme sa na budúce. Takže ďakujeme teda, že ste boli s nami, ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Veľmi nás teší teda aj vaše teda pozitívne reakcie. Kľudne nám píšte komentáre naďalej. Nech už sú pozitívne alebo negatívne, je to na vás. Uvítame každý jeden názor, takže asi toľko k tomu. Ďakujeme pekne, chalani, aj vám. Super diskusia opäť. Takže majte ešte pekný večer. Čaute. Čaute. Ahojte. Čaute.